Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ránko vám želám. Opäť sa začína dopoludne na Infovojne 26. septembra roku 2019 a pozrieme sa hneď na úvod, čo sa deje u nás doma. A začneme v agentúrkach hneď tak pomerne čerstvou správou. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Strana Sloboda a Solidarita, alebo ak chcete Slovenská arabská strana, dnes po obede predstaví kandidátku do parlamentných volieb. V strane vládne napätie, Sulíka nahnevala iniciatíva jeho kritikov na čele s Rajtárom a Galkom. Rajtár predložil kandidátku v podobe, o ktorej sa podľa neho rozprávali už pred niekoľkými mesiacmi. Podľa stanov však kandidátku predkladá Republikovej rade Sulík. Poslanci včera zvolili konečne zvyšných štyroch kandidátov na ústavných sudcov. Sú nimi Libor Duľa, Ladislav Dudič, Peter Melicher a Peter Straka. Parlament tak skompletizoval zoznam, z ktorého vyberie prezidentka Čaputová šiestich chýbajúcich sudcov. No a pani prezidentka označila skoré vymenovanie ústavných sudcov za svoju veľmi veľkú prioritu. Aktuálne je však na pracovnej ceste v Spojených štátoch. V parlamente neprešiel ani jeden zo štyroch návrhov na sprístenie interrupcií. Najväčšiu podporu až 68 poslancov mal návrh poslancov Oľano. Chýbal im jediný hlas. Najmenej poslancov, len 28 hlasovalo za návrh Mariana Kotlebu. A takéto sú reakcie poslancov. Tá prvá je pani Simona Petrik. Veľmi dobre, veľmi pozitívne pre túto spoločnosť, pretože okresávať práva ženám v parlamente, to je nedôstojné a myslím si, že to je absolútne spiatočnícke. Ja som bol samozrejme za to, aby to ostalo v takej úprave, ako to je dnes. Myslím si, že veľa žien bude spokojných, veľa ľudí bude nespokojných, pretože toto polarizuje spoločnosť. Je to veľmi zložitá téma, citlivá téma. Myslím si, že ani sa pred voľbami asi nemala vyťahovať. Je to predvolebná retorika niektorých politických strán. A z hľadiska interrupcií samotných, ja si myslím, že zákazy nie sú cesta. My sme sa snažili Národným pochodom za život vytvoriť takú vhodnú situáciu, aby nejaká zmena prešla v prospech ochrany života nenarodených detí. A videli sme, že to bolo veľmi tesné. Samozrejme, sme trošku sklamaní, že poslanci nevyužili túto príležitosť. Slovenská akadémia vied protestuje proti predlženiu moratória na prieskumy na 30 dní, ktoré spomínajú SNS a Smer. Vedci tvrdia, že návrh zvýhodňuje politické strany na úkor verejnosti a je v rozpore s princípmi slobody slova. Politikom naopak odporúčajú opačný krok, skrátenie moratória. A tak čo tak ešte tak navrhnúť, páni vedci, že čo najviac zamedziť tomu, aby sa tie prieskumy manipulovali? Aj pán Baránek sám, majiteľ teda prieskumnej agentúry, povedal, že viackrát za ním boli politici a tie prieskumy si chceli kúpiť, tak ako to je. Len si spomente na tú podporu, ktorú mala pani Čaputová pred moratórium, kde podpora údajne vyletela až na 53%, dodnes sa niektorí na tom smejú. Tak ako je to potom s tými prieskumami však? A poďme teraz veľmi aktuálne témy, ideme panikáriť, klima panika, hej. Slovensko poprvý raz vôbec prispeje do zeleného klimatického fondu určeného na klimatické projekty v rozvojových krajinách sumou 2 milióny dolárov. Zmluvu podpísali v New Yorku minister životného prostredia László Šojmoš a riaditeľ tohto fondu. No a keďže sme pri tejto veci, pokračujeme ďalej, keďže Zuzanka naša je tam za veľkou mlákou, tu prijal aj šéf OSN na stretnutí podľa prezidentky ocenil prístup Slovenska ako regionálneho ťahúňa v boji proti klimatickým zmenám. No, nie len u nás sú takto politici nastavení. Česká republika si želá silnú Európsku úniu, ktorá sa bude angažovať v riešení svetových problémov, povedal český premiér Babiš vo svojom prejave v OSN. Samozrejme, nezabudol pripojiť, že všetky krajiny musia podľa neho plniť svoje klimatické záväzky. Úplnú prdel si z toho robia v Poľsku, títo majú celkom na háku. Poľský premiér Morawiecki otvoril na juhu krajiny novú uholnú baňu, prvú v krajine po 25 rokoch. Na slávnosti vyhlásil, že baňa bude raz potrebná pre celú Európu. Nie je moderná ekonomika bez ocele a nie je oceľ bez uhlia, vyhlásil, píše ČTK. Boris Johnson povedal, že britský najvyšší súd sa mýlil, keď jeho rozhodnutie prerušiť na 5 týždňov zasadnutie parlamentu označil za nezákonné. Krajina podľa premiéra potrebuje predčasné voľby. Opozíciu vyzval, aby navrhla vyslovenie nedôvery vláde. Tá žiada najskôr odklad Brexitu. Tak si budú brať asi po príklad aj teda naši
politici vlastne už si berú, lebo tiež keď je nejaké súdne rozhodnutie a keď nevyhovuje, tak ho označíme, že nevyhovuje. Miesto toho, aby sme držali hubu a kroga so súdmi, s rozhodnutiami súdu súhlasili. Tak, ďalej, čo to tu máme? Ja za veľkou mláku ideme. Prepis telefonátu Trumpa a Zelenského potvrdil, že americký prezident tlačil na vyšetrovanie Bidena. Veľa sa hovorí o Bidenovom synovi a o tom, že zastavil stíhanie. Ľudia chcú zistiť, o čo išlo, takže čokoľvek, čo dokážete spolu s generálnym prokurátorom urobiť, bude skvelé, povedal Trump. No a Trump v telefonáte s ukrajinským prezidentom Zelenským kritizoval aj Merkelovu, konkrétne za to, že hovorí o Ukrajine, ale inak pre ňu nič nerobí. Vyplýva to z prepisu tohto rozhovoru zverejneného Bielým domom. No a ukrajinský prezident Zelenský označil tento telefonát za normálny a bez nátlaku. Kauza okolo jeho júlového telefonátu je kľúčovým dôvodom rozhodnutia opozičných demokratov začať proces impeachmentu proti Trumpovi. No, takže budeme svedkami impeachmentu. Len sa boja niektorí, za veľkou mlákou som kde si čítal, že počas impeachmentu Billa Clintona jeho popularita zrástla až na 73%. Ale pri Amerike ešte zostaneme. Spojené štáty americké ako signál Rusku pošlú na pol roka 500 vojakov do zoskupenia Severoatlantickej aliancie v Litve. Ako signál. Americkí vojaci sa tak vrátia do Pobaltia, kde už pôsobili po ruskej anexii Krymu. Moment, sa vrátia a nenašla tá novinárka v Lotyšsku či v Estonsku, či kde to našla tú tajnú americkú základňu? A oni sa tam vracajú. Aha, tak dobre. Iránsky prezident Ruhani v OSN obvinil USA z ekonomického terorizmu. Zároveň zdôraznil, že Tehrán nie je pripravený opäť prerokúvať jadrovú dohodu z roku 2015, pokiaľ Spojené štáty nezrušia protiiránske sankcie. No a ešte jedna zaujímavosť. Pamätáte si tú kampaň MeToo? To obťažovanie? A čo sa dialo vo svete? Tak, iniciátorku kampane MeToo vo Francúzsku odsúdili za ohováranie muža, ktorého v roku 2017 obvinila zo sexuálneho obťažovania. Sandra Millerová mu musí zaplatiť pokutu 20 000 eur. Proti rozhodnutiu sa chystá samozrejme odvolať. Predpoveď počasia. Tiež to bola len taká bublina, ale poďme radšej na počasie. Ako to vyzerá na Slovensku? Práve v tejto chvíli podľa mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu už zmizla výstraha pre hmly, ale hmly ešte stále niekde na Slovensku sa vyskytujú. Napríklad v Poprade tam je 12, hmla aj vzdialená. V Prešove 14 stupňov, na Chopku 3 stupne nad nulou a v Lučenci hmla takmer zamračené 12,5 stupňa. Inak východ pod mrakom celý komplet, ale teploty sú nasledovné, Trebišov 15, takisto Košice 14, hlási Kamenice nad Cirochou a 16 Stropkov, 10 stupňov Telgárd, na severe taktiež mraky, Liesek 12 stupňov, 11 Žilina Letisko, ale aj na Sliači je pod mrakom a po hmle 12 stupňov a na západe sem tam vykukne aj slniečko a teploty tomu aj zodpovedajú, napríklad 16 stupňov Bratislava, 15 Kuchyňa, 16 Hurbanovo, 14,5 Nitra, 14 Piešťany a Prievidza 13 stupňov. A ako bude vyzerať to počasie práve dnes? No, oblačno až zamračené, od západu postupne zmenšovanie oblačnosti, miestami, najmä vo východnej polovici územia prehánky alebo dážď, na hrebeňoch Tatier aj snehové zrážky. Najvyššia denná teplota 17 až 22 na Orave a pod Tatrami okolo 15 stupňov, teplota na horách vo výške 1500 m okolo 8 stupňov, fúkať bude slabý, premenlivý v západnej polovici územia prevažne severozápadný vietor len do 20 km za hodinu na šťastie. Pekné dobré ránko, skôr ako povedala prezradím, že čo bude dnes témou, ale vy šikovnejší už viete, tak včera v informačnej vojne na záver telefonujúci poslucháč teda navrhol, že či by sme nepozvali Tibora Gašpara do vysielania. No, takto. Áno, pán Gašpar mi telefonoval, konkrétne niekedy na prelome júla a augusta, že je teda aj na dovolenke a že po 15. sa ozve. Tak po 15. sa neozval. Takže preto ako nebol tu vo vysielaní, to len aby ste vedeli, že prečo a za čo. No a čo bude témou, je to tak zletne napísané. Globálna politika nad geopolitikou, alebo ako hovorí Piakin, nech sa analytici hrajú na pieskovisku geopolitiky a my dospelí si povieme, ako je to v skutočnosti. No a hosťom štúdiu Juch opäť po dlhej dobe. Praslav, pekné dobré ráno. Dobré ráno, prajem. Zachrypnutý ste. Čo ste, nezakrýva vás manželka? No, asi tak, som jemne po chorobe, takže
Ale celkom živý vyzeráte. Pripojí sa k nám aj Peter Zábranský, bývalý vojenský pilot, ktorý už niekoľkokrát bol aj vo vysielaní, to už opol. A budeme sa samozrejme venovať tej politike z pohľadu koncepcie. A mám tu aj maily, ktorým sa budeme venovať, pretože prišiel jeden taký dlhší mail k tej klimahystérii, ktorá tu je. No a tiež sa teda budem snažiť aj ja dozvedieť od Praslova niečo, čo si myslí o tom on, pretože poslucháčka, ktorá nám písala, si myslí, že je to len prekrytie niečoho dôležitejšieho. Takže, ak máte otázky, ranozavinac@infovojna.sk a mailová adresa bola povedaná a telefónne číslo v závere dnešného vysielania, teda niekedy po tej 11. 095 066 1116. Medzi tým si zahráme a tú prvú pesničku by som chcel venovať nie všetkým, ale niektorým napríklad poslancom Národnej rady. Možno sa v nej nájdu, čo ja viem. Pekné dobré ránko. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Troška pánkovo sme dnes začali. Pekné dobré ránko. Počúvate dopoludne na Infovojne a v štúdiu Juch. Oproti mne sedí Praslav z Pereslavy. Pekné dobré ránko vám želám ešte raz. Krásne dobré ráno všetkým. Praslav z Pereslavy už nejaký ten piatok chodí k nám. Praslav pracoval a pracuje ešte vlastne vo finančnom sektore, vo finančnom biznise, tak všeobecne, keď to nazvem, je to tak. Bavili sme sa na rôzne témy, rozoberali sme pozadie slovenských oligarchov alebo finančných skupín, rozoberali sme rôzne témy, rozoberali sme toho naozaj veľa. Slovanskú tému sme rozoberali, pomôžte mi. Čím všetkým sme si už prešli. A možno najviac koncepciu spoločenskej bezpečnosti. A možno koncepcia, práve tam som smeroval, ale aby ste sa ozvali, koncepciu sme rozoberali najmä a vy už istý čas tie piakinové relácie rozoberáte do šroba, dá sa povedať. Mnohí fanúšikovia, ktorí si chcú vypočuť aj iný názor alebo z iného súdka, tak čakajú na Piakina. Sú ľudia, ktorí to vedia otitulkovať, poprípade prerozprávať, ale od slova do slova. Vy to robíte ale svojím spôsobom na svojom kanáli Praslav z Pereslavy. Na svojom kanáli to robíte tak, že vlastne celú reláciu si vypočujete, urobíte si poznámky a vlastnými slovami to prerozprávate. Nie. Práve, že je to preklad skoro od slova do slova. To znamená, veta po vete, niekedy je to slovo po slovo. Niekedy potom aj tá veta tak vyzerá, bohužiaľ. Lebo Piakin má niekedy vyjadrovania v zmysle, že v polovičke vety odbočí niekam. Bez smerovky. A jasné, že keď človek počúva jeho priamo, tak to až tak nevadí. Kdežto ja keď to prerozprávam, tak niekedy tá veta je taká divná. Ale každopádne, začínal som tým, že skôr vlastnými slovami obsah z toho porozprávať na 10-15 minút. Mm-hmm. Len potom, keď som sa pýtal ľudí, ktorí si to radi vypočujú, a mi odpovedali, že či to chcú čo najpodrobnejšie alebo skrátené, tak všetci chceli čo najpodrobnejšie. Takže... Áno, takže najprv to bolo na nejakých 15 minút, ak sa pamätám, ano. A teraz to už má 6:40. Presne tak. Mm-hmm. Oni majú asi hodinu 20 a mne to potom ide na tých 35 až 45 minút. Hej, možno sa podarí a zajtra, keď bude čas, tak toho pondelkového Piakina pustíme. To vaše zhrnutie alebo preklad, ak chcete. Ale v krátkosti, lebo stala sa taká vec, Peter, ktorý mal byť teraz vo vysielaní, a už je? Už je. Čiže nám písal, že sa presúva niekde, kde je tichšie. Totižto Peter má tiež otázky na Praslava a prečo mu nedať teda priestor. Peter je bývalý vojenský pilot, troška sa aj venuje tejto téme. Tak sme sa rozhodli, že mu dáme priestor a tie otázky bude môcť klásť priamo on. A už o malú chvíľku by mal byť aj na linke. No Peter, pekné dobré ráno. Dobré ráno, Adrian a Praslav. Počujeme sa, OK? Počujeme sa, vynikajúco. Ty máš niekoľko otázok na Praslava, takže nech sa páči, ja mám momentálne dovolenku na tých 10, 15, 20 minút, teda podľa toho, koľko máš čas. A pýtaj sa. Máš priestor. Tak, ďakujem. Rád by som pokračoval v debate, ktorú sme začali s Praslavom v minulej relácii, v tej hodinke, ktorú som považoval za nejaký úvod, antre do možných otázok, odpovedí a zároveň by som aj možno požiadal poslucháčov, ak je taká možnosť, že by písali nejaké otázky aj počas relácie do štúdia, aby sme vedeli odpovedať na niektoré konkrétne veci, ktoré poslucháčov zaujímajú. Praslav, si tam? Áno, samozrejme. Super.
Zhrnul by som, čo sme vlastne minule, lebo už tieto témy si niekoľkokrát v Infovojne rozoberal. Teraz sme to vzali takým interaktívnejším spôsobom. Otázky, odpovede, respektíve rozhovor veľmi neskúseného človeka a jedného ďaleko skúsenejšieho človeka v týchto témach. Tak zopakoval by som, že sme minule prebrali druhy moci a priority riadenia, ktoré nejakým spôsobom navzájom súvisia, sú prepojené. Ja to skúsim v rýchlosti odopakovať. V rámci štátu štruktúrne riadenie poznáme, čo sa týka zákonodarnej moci, súdnej moci a výkonnej moci. To znamená, zákony sa tvoria zákonodarným spôsobom, výkonným spôsobom ich aplikuje do života výkonná moc, to je vláda a ním a ňou poverené a naštrukturované štruktúry, a súdna moc kontroluje. Troška nám vypadá váš... ...nedostatky a rieši spory, ktoré v rámci... Peter, haló, zastavím ťa. Ak si niekde v miestnosti, asi predpokladám, že si na 3G, nie na Wi-Fi. Som na 3G. Tak sa posaď k oknu, aby sme ťa... Lebo miesta mi to vypadáva. Tak to... Ja môžem sa skúsiť na Wi-Fi prepnúť, ak to má význam. Určite, hej, lebo miesta mi to vypadáva. A v tomto teda to 3G nie je práve najspoľahlivejšie. A potom vypadávajú niektoré slova. A vlastne sa stráca koncept tej otázky. Urobím pokus, pripájam sa na 3G, včera na Wi-Fi-ku. Daj mi vedieť, keby ste ma náhodou nepočuli, ja ten telefón položím, keďže som na mikro... Mm-hmm. Už sa zrejme prepol. No. Áno, vyzerá to tak. No, a už by to malo byť prepnuté. Áno? Ja vás počujem výborne. Dobre. Ja vás počujem vynikajúce. Dobre, už sa to preplo, takže pokračuj vo svojich otázkach. Alebo lepšie povedané, Peťo, ja ťa na chvíľku zastavím, keď môžem. Pretože keď začíname hovoriť o druhoch moci a ideme cez tie klasické politologické, čiže zákonodárna, výkonná a súdna, tak potom tie definície k tomu nesedia tým správnym spôsobom. Totiž to zákonodárna nie je moc, ktorá stanovuje zákony také, aké chcú oni, politici, alebo chceme my ako obyvatelia. Zákonodárna moc prispôsobuje právne formy, čiže pravidlá a normy, koncepcii. Čiže ak začíname hovoriť o druhom moci, tak musíme začať z tej najvyššej, a to je konceptuálna moc. Tá vytvára vlastne... Zo spodu, kvôli tomu, že tú štruktúrálnu poznáme a tým prejdeme potom na tú vyššiu, ale veľmi v stručnosti, aby sme prešli na tie otázky odpovede. Hej. Ja to doplním práve kvôli tomu, že pokiaľ hovoríme o zákonodanej moci, tak tá presne v medziach koncepcie, nie koncepcie spoločenskej bezpečnosti, ale koncepcie, akým systém funguje, v našom prípade tento západný brutál kapitalizmus, alebo skôr biblický projekt, ako to nazývajú konceptuáli, tak vlastne len plní určitú úlohu. A takisto výkonná moc potom presadzuje koncepciu do života. Zase nie koncepciu KSBčko, ale koncepciu toho biblického projektu. A súdna moc je len na dohliadanie nad dodržiavaním tých konceptuálnych pravidel, ktoré sú prijaté. Čiže ani jedna z tých mocí nie je svojou funkciou pre blaho občanov, alebo dokonca ani nie blaho, pre blaho tých samotných politikov. A to je jedno, či sa to týka Slovenska, alebo Spojených štátov, alebo Ruska. Všetko je dané tým veľkým celosvetovým prostredím, či už ekonomicko-politickým a tak ďalej. A tie pravidlá sú dané z tej konceptuálnej moci. Čiže čo u nás sme dodali ešte, alebo sme oproti 89., čo sme museli povinne dodať v rámci celkového koncepcie, ešte tú moc pod ňou, to znamená druhú moci, a to je ideologická moc, kde sú mimovládky, kde sú médiá a podobne, ktorá je svojou pôsobnosťou, nie zákonom napísaná, ale svojou pôsobnosťou je nadradená zákonodárnej moci a všetkým tým ostatným. Takže až keď človek si nejakým spôsobom uzrejmi, že tých druhov moci je 5 a nie len 3,
tak potom je pochopiteľné, prečo mimovládky majú taký vplyv, ako majú. A hlavne, prečo, aj keď obyvateľstva jednotlivých štátov by chceli žiť iným spôsobom, to nie je možné, prečo ich politici stále robia niečo proti ich vôli. No preto, lebo existuje tá konceptuálna moc, tá najvyššia, ktorá vlastne vytvára rámec, v ktorom sa každý ten štát môže pohybovať. A tým pádom tie zákony, ktoré potom prijímajú, je len podriadené tomu, čo cez mimovládky, alebo náboženstva, alebo rôzne iné izmy všelijaké, presadzuje tá moc konceptuálna. Rozumiem. Chceš doplniť niečo tým pádom, alebo ideme Môžeme ísť ďalej. Toto som chcel doplniť k tým druhom moci. Od tej debate poslednej, čo trvala zhruba hodinu, som odišiel v dosť depresívnom stave, pretože z toho, čo si hovoril, vyplýva asi toľko, že ak niečo chceme zmeniť, musíme zmeniť seba, svoje okolie, nájsť to svedomie, zveľadiť ho, zväčšiť ho a správať sa podľa neho. Čo znamená, že budeme stáť proti mimovládkam, školám, systému, v ktorom žijeme, médiám a tak ďalej, ktorý tlačí opačným smerom. A pravdu povediac, neviem si predstaviť, ako to môže dopadnúť, pretože vnímam to, že civilizácia, ako bola Rímska ríša, ako bol Babylon a tak ďalej, mal svoj zostup a pád a zanikol. Z hľadiska globalizovaného systému, v akom žijeme dnes, to ale vyzerá, že to nie sú jednotlivé civilizácie, kde vedľa inej vzniká ďalšia, ale že sme schopní zničiť samých seba. A veta, že pracujeme preto, aby sa deti, naše deti možná mali lepšie, si to neviem predstaviť. To je to gro, nad ktorým rozmýšľa strašne veľa ľudí, ako na to, ako sa brániť v tom asymetrickom boji s mimovládkami, s tým zákonodárstvom, ktorý tu je nastavený falošným, ktoré proste tie zákony sú upravené tak, aby deptal väčšinové obyvateľstvo a niektorí ľudia mali v podstate z toho výhody, kdežto chceli by sme úplne iný systém. Môžeš sa k tomuto vyjadriť? Je to možné skrátiť nejakým spôsobom, aby sme sa skrátka nezničili sami seba? Na jednej strane asi nie je moc reálne to skrátiť úplne nejakou našou iniciatívou, pretože prvé tie procesy sú dlhodobé, po druhé už nejaké procesy sú rozbehnuté a ono zase vidíme to všetci okolo seba. My žijeme v dobe obrovských zmien. Takže ono sa to mení. Čo my môžeme je okrem toho, že zmeniť sám seba, svoje okolie a tak ďalej, ale práve týmto spôsobom sa vytvára niečo, čo konceptuáli volajú, že masová štatistika správania sa. To znamená, vytvára sa určitý egregor. A to je jedno, že tí ľudia sa nemusia ani stretávať. Tí ľudia môžu žiť každý úplne inde. Svojim správaním, svojim rozmýšľaním dodávajú do prostredia, či už energetického, alebo aj medziľudského, alebo podobne, alebo informačného, alebo riadenie je vec informácií, informačná. Aj vojna je informačná. Takže dodávajú nové smerovanie. A čím viac tých ľudí bude, tým horšie sa v rámci globálneho riadenia, ale aj miestnych riadení, im bude dariť tlačiť ten systém do toho pôvodného stavu, to znamená do toho davovo-elitárneho alebo otrokárskeho systému, v ktorom sme žili niekde do polovičky 20. storočia. A trošku v ňom žijeme doteraz. Takže na jednej strane ono to vyzerá depresívne, na druhej strane vieme to ovplyvniť a myslím, že aj to ovplyvňujeme v dosť vysokej miere. Je otázka, či sa nám to podarí alebo nepodarí. A z takého ešte veľkého pohľadu je, že zase konceptuáli tiež hovoria, že z pohľadu zákona času globálne riadenie stratilo možnosť riadiť procesy niekde v polovičke minulého storočia. A to je ako dôsledok výmeny generácií a oproti periodicite zmien, či už technosféry alebo informačné a podobne, že oni už efektívne to riadiť nevedia. To znamená, ten chaos, ktorý my pozorujeme posledné 10 ročia, vyplýva aj z toho, že oni to riadenie stratili, napriek tomu sa snažia to ešte nejakým spôsobom ukočírovať. A teraz
čo sa snažili celé minulé storočie? Celé minulé storočie sa snažili zničiť Rusko. Veľmi v jednoduchosti, či už v podobe Sovietskeho zväzu, alebo teraz Ruska a podobne. Snažia sa o to vyše 100 rokov, o ovládnutie, rozbitie na malé štátiky a tak ďalej, zbavenie sa obyvateľstva, hlavne slovanského. A nepodarilo sa im to. To znamená, že dnes už sa svet dostal do nejakého iného stavu, kde už s Ruskom ako subjektom silným nielenže musia počítať, oni s ním aj spolupracujú. Pretože momentálne Rusko je jediný taký pevný bod, hlavne zásluhou Putina, je jediný taký pevný bod na to, aby previedol civilizáciu na planete Zem tými zmenami, ktorými my prechádzame. Nielen vo vývoji civilizácie, ale však vidíme aj klimatické zmeny a všetko možné. Takže nie je to takéto pesimistické, totiž to niečo iné by bolo, keby sa im daril ten projekt úplne ideálne, že to, OK, tak rozhodli sa, že zničia Európu, Spojené štáty, presťahujú sa do Číny a do Iránu, tam si vytvoria svoje bázy, odtiaľ znovu budú fungovať, tak ako fungovali predtým, tak ako fungovali niekedy ešte na princípe Talianska Janov Benátky, alebo potom Švajčiarsko-Holandsko, alebo Švajčiarsko-Veľká Británia, Vatikán a podobne, že toto všetko si presťahujú a ďalej budú riadiť procesy. Je vidno, že nedarí sa im to. Absolútne sa im to nedarí, aj keď jasné, že tie procesy stále bežia. A využíva sa ten čas práve na to, že tá civilizácia má možnosť sa prikloniť na rozvoj ďalší v tom slovanskom duchu. Piakin to síce hovorí, že ruské, ale nie je to ruské, nie je to o národe, nie je to ani o národnosti. Je to o skupine ľudí, ktorí majú svedomie a vedia ho občas aj počúvať. Tak to by som skôr povedal, že to sú Slovania alebo Sloveni, keď to máme tak nazvať. Takže ja napríklad nemám depresiu z toho, čo sa deje. Ja celkom ma jedna vec baví a teší pozorovať všetky tieto zmeny. Aj keď je pravda, že oni sú relatívne nebezpečné a že určite budeme prechádzať aj ako my tu na Slovensku, ale aj celkovo ako civilizácia nejakými stresovými zážitkami. Ale zmeny prebiehajú a v podstate tie východy alebo tie závery sú len dva. Buď sa uberieme tým slovanským smerom, alebo zanikneme ako civilizácia. Znie to depresívne, že alebo zanikneme ako civilizácia. Ale ja si myslím, že toto už je zažehnané a že naozaj pôjdeme tým slovanským smerom. A teraz nemyslím slovanským smerom do minulosti, že sa vrátime do lesa, aj keď to by bolo najlepšie o tom potom. Ale skôr tým smerom, že predsa len aj fungovanie Sovietskeho zväzu, akokoľvek my ho kritizujeme za čo všetko nám spravili a neviem čo. Ja som síce žil možno len polovičku toho obdobia. Bol som mladý relatívne v tej dobe, ale takú slobodu to dnes nemáme. Takže ja si nemyslím, že Sovietsky zväz vedel ubližovať štátom, ktoré mal pod svojou kuratelou, takým spôsobom, ako to robia napríklad Američania alebo Briti. Dobre. Skúsme ísť teda ďalej. Trošku si ma potešil. Že to nemusí byť až tak zlé, ako to na prvý pohľad vyzerá. Nie je to až také zlé. A o to sa vlastne snažíme a jedno z vecí aj táto relácia napríklad. Vieme, čo potrebujeme, inak naša civilizácia vlastne by neprežila. Vieme, že potrebujeme menšie auto, potrebujeme menej cestovať, potrebujeme lokálnu výrobu, potrebujeme vzdelávať ľudí v kultúre, v hudbe, v umení, triedení odpadov a vzťahu k planete ako takej. Ale to v prostredí súčasného spoločenského zriadenia vlastne nejde. Keď ide o jedinú vec, a to je zisk a rast hrubého domáceho produktu a podobne. Znižovanie výrobných nákladov. Ak by sme chceli zaviesť lokálnu výrobu z hľadiska toho, že je priorita zamestnať vlastných ľudí, udržať nejaké know-how v domácej krajine, tá výroba bude vždy drahšia ako v krajine, kde sú nižšie výrobné náklady. Čiže myslíš si, že je nevyhnutná zmena spoločenského zriadenia ako takého? Alebo modifikácie? Nielen, že je nevyhnutná, ona prebieha. Ako tento brutál kapitalizmus amerického typu končí. A nekončí preto, že by sme my chceli, alebo že by Američania chceli, Američania zrovna vôbec nechcú, ale aj samotné globálne riadenie relatívne
rýchlo prišlo na to, že ten kapitalizmus amerického typu túto planétu vyžerie. Piakin dosť často opakuje takú vetu, že 5% obyvateľstva planéty Zeme spotrebováva 50% energetických zdrojov planéty Zem a produkuje 40% odpadu. No takýmto spôsobom ďaleko nedôjdeme. Takže ten proces rušenia kapitalizmu podľa Piakinovcov prebieha už viac ako 100 rokov. To znamená, že oni už hneď zo začiatku spoznali. A tam je zase otázka o tom, že čo vieme z histórie a jak to bolo. Nerad by som do toho zabiehal, to sú veľmi ťažké témy. Že či je možné, že prečo by už koncom 19. storočia globálne riadenie rozhodlo o tom, že kapitalizmus treba zrušiť. No je dosť možné, že keď si pozrieme technológie 19. storočia, ktoré boli úplne iné síce ako naše, ale možno oveľa rozvinutejšie, že to nie je až také úplne uletené o tom debatovať. Každopádne, čo zabezpečilo v 19. storočí globálne riadenie, alebo GP, alebo globálny prediktor, to je jedno, jak to človek nejakým spôsobom volá. Čo zabezpečili, bolo nasadenie marxizmu. A marxizmus bol nasadený presne preto a bol vyprodukovaný, tak ako Biblia bola umelo vyprodukovaná, takisto aj marxizmus bol umelo vyprodukovaný s účelom dostať masy poprvé pod kontrolu, ale hlavne znížiť spotrebu zdrojov. Ideálna spoločnosť pre globálnu elitu, ideálna spoločnosť je spoločnosť biorobotov. To znamená ľudí, ktorí moc nerozmýšľajú, ale plnia svoje funkcie. A samozrejme plus oni k tomu majú ešte nejaký počet daný. Takže to rušenie kapitalizmu oni sa pokúšali spustiť už od 19. storočia. Prvé nasadenie marxizmu im nevyšlo, to znamená nasadili marxizmus do rozpadu cárskeho Ruska. Určité obdobie sa zdalo, že im to vyjde. Len prišla skupina ruskej elity, zastúpená tými, ktorí volali vtedy bolševici, voláme ich dnes aj my bolševici, akurát, že dnes všetci na to nadávajú, pritom by mali hovoriť trockisti, lebo to bola tá oponentúra. Ale skupina bolševikov v tej dobe a určitá časť armády cárskej ešte z generálneho štábu, myslím, že to bola rozviedka a delostrelstvo, podporili Leninovú partiu na to, aby dala ten štát dokopy. A poprvé im sa to podarilo a po druhé to riadenie zase podporované týmito dvoma skupinami. Do riadenia dosadili Stalina a Stalin odklonil ten vývoj úplne iným spôsobom. Nie smerom k marxizmu. Dokonca má Stalin také vyjadrenie, že marxizmus je ideológia, ktorá nikdy nedovedie spoločnosť ku komunizmu. Takže to bol klam, ktorý nás učili v rámci využby marxizmu, leninizmu a podobne, že marxizmus a že jeho ďalšie štádium je komunizmus. Nebol. Marxizmus bol určený na rozbitie do vtedajších spoločností, na vývoz cez vtedajší Sovietsky zväz, na vývoz permanentnej revolúcie do celého sveta a tým pádom likvidácie kapitalizmu ako systému. Že im to nevyšlo, to sa im vlastne nepodarilo, no, presne. No, nevyšlo im to vtedy. Nepodarilo sa im to? No. Nevyšlo im to vtedy. Môžeš. Môžeš, pokračuj. Že chcel som sa rovno napojiť na to, na tú tému biorobotov, ktorý si spomínal. Dokončil len tú myšlienku, čo si zrejme chcel dopovedať, že im to nevyšlo, takže pokračujú nejakým iným spôsobom, ako zmeniť tento systém, keďže vývozom marxizmu v komplexe ako takom sa mu to nepodarilo a predpokladám, že tento kultúrny marxizm, ktorý teraz nám tlačia mimovládky a podobné organizácie, je pokračovaním tohoto trendu. Je to tak? Áno, samozrejme. Preto aj niektorí celkom správne týchto liberálnych fašistov volajú neomarxisti. Nevolal by som ich neobolševici, lebo už som trošku alergický na to znevažovanie slova bolševici. Je to schválne, tak ako je znevažovaný Stalin. Treba sa viac ponoriť do štúdia o tom, ako to reálne bolo aj s bolševikmi, aj so Stalinom. A opraviť si trošku mienku o týchto aj ľuďoch, aj obdobiach. Každopádne títo liberálni, ja ich volám liberálni fašisti, lebo to nič iné nie je. Kľudne sa dajú nazvať aj neomarxisti a tak ďalej, pretože idú v tejto línii. A niekde na konci. Ako marxizmus ešte bola, myslím, že
pekná rozprávka oproti tomuto súčasnému liberalizmu v zmysle, v akom ho prezentujú tieto súčasné liberálne politické veci. Lebo niečo iné je, že čo pôvodne ako ideológia liberalizmus alebo liberty ako slovo, čo by malo znamenať. Len s týmto ten ich samotný postup a samotná ich ideológia vôbec nesúvisí. Jasné. Vrátim sa späť k téme biorobotov a definícii fašizmu. Fašizmus, pokiaľ viem, a opravím, ak nehovorím správne, je spojenie vládnúcej moci a korporácií. Je to tak? Rovno ťa zastavím. Toto sa síce prezentuje ako nejaká taká oficiálna definícia fašizmu, ale konceptuálne majú lepšiu definíciu. Trošku je taká ťažká, takže dúfam, že si na ňu v princípe spomeniem. Oni definujú fašizmus ako keď dáv malých ľudí a malých v zmysle bezvýznamných a neviem čo, proste prostých ľudí na základe ich ideologického presvedčenia, to znamená, že oni veria tej ideológii, ktorú podporujú. Takže keď tento dáv malých ľudí podporuje zneužívanie moci elitou. Takže tam nemusia byť ani, že by to bola oligarchia alebo neviem čo. Vždy je to o tom, u Hitlera to bolo krásne vidno, u Mussoliniho to bolo krásne vidno, ale aj teraz u liberastov je to krásne vidno. Proste... Napríklad taká Grétka. Áno, Grétka je trošku zložitejší, problém má viacero rozmerov, ale je to súčasťou toho. Je to presne súčasťou, že ľudia sme veľmi ľahko oklamateľní. To znamená, vieme sa pridať a potom... Toto z tej definície fašizmu, čo z toho vyplýva? Vyplýva z toho, že pokiaľ nás vychovávajú v spôsobe napríklad šlachty, že tu vládneš, to teraz nie je, síce áno, ale nevidíme to, ale povedzme stredoveku, sa narodil malý človečik niekde na dedine a od začiatku bol vychovávaný, že tu je nejaký šlachtic, to je pán a jeho dieťa bude ďalší tvoj pán a tak ďalej a on s tým bol zmierený. Čiže aj to je určitá forma fašizmu. Proste akonáhle je ten ľud, dáv, národ, to je jedno, vychovaný spôsobom, že ideologicky naozaj verí tomu, že títo majú právo zneužívať svoju moc, to znamená robiť veci proti svojmu obyvateľstvu, tak to je fašizmus. A toto sa dá nájsť vo všetkých izmoch. To znamená od komunizmu, socializmu, kapitalizmu, LGBTI, všade nájdeš tento prvok vlastne fašizujúci alebo fašizmu. Takže nie je to o tom, že kotlebovci, uniformy a to sú tí fašisti. Nie. Fašisti sú tí, ktorí chcú presadiť napríklad ten ultraliberálny názor, ako je agresívne Slovensko a podobne. Áno, čiže keď si spomenieme na nejakú Farsku a Šeligu, tak to je presne ten typ mládeže, ktorý by sme mohli zaradiť do skupiny užitočných idiotov a títo ľudia majú už tak ovplyvnené myslenie, že uvedomelo sami podporujú tento systém bez ohľadu, že by si uvedomili dôsledky, ktoré tým spôsobujú. A tu som sa dostal k téme, čo je to vlastne korupcia. Ale predtým by sme ešte mohli prejsť na tému biorobotov. Poslednú informáciu, ktorú som niekde zachytil, robili štatistiku, oficiálnu štatistiku v Nemecku, kde predpokladali, že im prišlo nejakých 1 200 000 300 000 migrantov, ktorí zaregistrovali. V skutočnosti ich majú 5 miliónov a zistili, že tretina je úplne negramotná, ďalších 40% má vzdelanie tak maximálne tretie triedy základnej školy. A vlastne 95% týchto ľudí je absolútne nepoužiteľných. A z hľadiska ďalšieho vývoja a tvojho pohľadu z tej nadštruktúrneho spôsobu riadenia, ako to vnímaš, čo s tým vlastne ide Nemecko robiť, alebo čo s tým idú vlastne robiť vládnúci, ktorí s tým niečo robiť môžu? Táto otázka má dve oblasti, do ktorej sa pustíme. Pustíme sa do tej psychologickej, že čo to je biorobot a podobne, alebo pustíme sa do tej projektovej, to znamená, že prečo v západnej Európe vzniká islamizácia. Povedz ty.
V tej projektovej hľadiska tohoto chápem, že pod rúškom, že máme málo mládeže, rodí sa príliš málo ľudí, celá civilizácia nemecká vlastne degeneruje, lebo si užívajú života namiesto toho, aby vychovali. Neviem to, ale to je len pozlátko zvonku. To sú len výhovorky. Skôr najprv tú áno, čiže poďme do tej projektovej oblasti. Tak tá projektová oblasť, je pravda, že toto opakuje Pjakin alebo konceptuáli. Veľa ľudí môže na to namietať, že to nie je pravda, že to je vymyslené alebo neviem čo. Ja zo svojej skúsenosti musím povedať, že na 90% tieto veci sedia s realitou. To znamená, sedí s tým, čo sa naozaj deje. Takže aké projekty boli zapustené? A tu si ešte musíme možno povedať, že tie projekty, ktoré globálne riadenie, to už je jedno z ktorej jeho úrovne, či z tej najvyššej, alebo z tej podriadenej, keď sa zapúšťajú, tak to je cez 10 ročia. Ich plánovanie... A nie je jasný výsledok. Je to tak? Čiže oni spúšťa nejaký... Nie, oni majú cieľ, kam chcú dospäť, zvolia nejakú metódu, ako tam chcú dospäť a potom to spustia. A postupne počas doby to musia korigovať samozrejme, lebo ten vývoj je trošku iný. Preto napríklad aj používajú konceptuály ten vývoj pre globálnu, tú najvrchnejšiu časť, ako globálny prediktor. Dosť dlho som to slovo nemal rád, ale uznám, že je správne, pretože oni fungujú presne na princípe matematického modelu prediktor-korektor. To znamená, najprv si stanovím cieľ, kam chcem dôjsť, zvolím si metódy a cesty, že kade tam chcem dôjsť, začnem ten proces spúšťať a potom v procese musím ho korigovať podľa toho, čo sa medzi tým udialo, kam sa mi to odklonilo, snažím sa to korigovať. Takže preto globálny prediktor a preto je to... Toto sú pravidlá. Toto sú pravidlá, tak. Podľa ktorých to ide, ale konkrétne v tomto prípade ten projekt vnímaš ako? No, k tomu chcem dojsť, že tie projekty sú niekoľko cez 10 ročia realizované. A teraz, čo sa realizuje v rámci nášho života, v rámci územia Európy? Realizuje sa projekt Európsky islamský chalifát. To znamená, účelom toho projektu je vyčistiť Európu od starých národov, premiešať, prehodnotiť vznik nových národov, nových jazykov, nových štátov. Hlavným dôvodom je to, že európske obyvateľstvo je už príliš vzdelané. To znamená, je veľmi ťažko riaditeľné. Na základe toto riadenie cez spotrebu, to znamená cez ten blahobyt, ktorý ako tak prežívame, už dlhodobo nejde udržať. To znamená, ten projekt islamského chalifátu je projekt, ktorý sa realizuje. Niektorí hovoria, že prvý pokus boli to, čo my vnímame ako turecké vojny, čiže ešte niekde 17. 18. storočie. Každopádne prvé stopy, ktoré sú dohľadateľné jednoznačne, sú po druhej svetovej vojne začiatok dovážania Turkov do Nemecka, Tunisanov, Maročanov do Francúzska. Čiže začiatok toho projektu reálne vidíme niekde vtedy a dnes vidíme jeho poslednú fázu. To znamená, že vyzerá to, že ten projekt islamského európskeho chalifátu je zatiaľ obmedzený na západné štáty, na západnú Európu. A teraz prečo? Lebo druhý projekt, ktorý znovu sú viditeľné stopy, že sa to realizuje, ako to dopadne, to ťažko povedať. Druhý projekt je niečo, čo sa dá nazvať ako Rakúsko-Uhorsko 2.0. To znamená znovu zjednotenie do jednej ríše území Polsko, Česko, Slovensko, Rakúsko, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, pravdepodobne Srbsko. Ťažko povedať presne, ako to dopadne. A kde vidíme fakty tohto potvrdzujúce? No, existencia V4. V4 je taký zvláštny projekt, lebo nám sa zdá, že však to my sme iniciovali. OK, čo keď to bolo iniciované z globálneho riadenia, s nejakým účelom? Nad V4 je projekt Medzimorie, Intermaris alebo Intermarium. To je projekt, ktorý má zjednotiť presne tieto štáty, Polsko, Slovensko, Česko, Maďarsko až po Rumunsko, Bulharsko, ako zjednotenie určitých území, zatiaľ vo forme spolupráce a tak ďalej. Takže tie prvky toho
alebo fakty o tom, že tu vzniká nejaký pokus o znovu nastolenie Rakúsko-Uhorska, ale nie cisárstva, nie, že zase budeme mať Habsburga, alebo možno aj áno, ale nie je to vyslovene nutné. A tiež je ťažko povedať, ako to dopadne, kto bude tým hlavným, či to bude znovu Rakúsko, alebo Maďarsko, alebo nebodaj Polsko, ťažko povedať. Ale tie fakty tu sú. Čiže na faktoch vidíme realizáciu projektu Islamský chalifát, ale v západnej Európe. Vidíme realizáciu Rakúsko-Uhorsko 2.0 na našich územiach a podobne. A tu je napríklad odpoveď na otázku, že ako sme sa ubránili zatiaľ tomu prílivu migrantov, prečo Orbánovi je dovolené tak vyskakovať, ako vyskakuje a neprijímať migrantov a tak ďalej. Aj s tou nádejou, že pokiaľ tu nepustíme tandem Čaputová-Truban, alebo teda Progresívne Slovensko, lebo ja si myslím, že Trubana vymenia v rámci kandidatúry, tak by sme sa mohli uchovať v tomto projekte Veľkého Rakúsko-Uhorska. A tým pádom aspoň na nejaké 10 ročia sa vymeniť z toho projektu Islamského chalifátu. No, len toto má samozrejme tiež svoje súvislosti, pretože to plánovanie bolo, ak ideme ďalej na východ, že jedna z vecí, ktorá je potrebná urobiť pre nich, z ich pohľadu, globálneho riadenia, rozbiť ruské teritorium na desiatky maličkých štátov, ktoré bude možné ovládať. Podarilo sa im to zatiaľ len vo forme rozbitia Sovietskeho zväzu, ale to je málo. Čiže oni ešte potrebujú dokončiť aj ten projekt, ktorý ja osobne si myslím skôr, že ho nezvládnu dokončiť. Takže v západnej Európe máme islamizáciu, ktorá už je tak pokročila v rámci dovozu nových obyvateľov a podobne, ktorá už je tak pokročila, že tam ten riešenie tej situácie sú, alebo výsledky sú len dva. Buď občianska vojna na tých územiach, kde sa miestne obyvateľstvo bude snažiť vyhnať týchto ľudí, alebo naozaj ten islám bude tam nasadený a dojde tam k premiešaniu národov, nové jazyky a nové. A vznik vlastne obyvateľstva menej inteligentného, jednoduchšie riaditeľného, to znamená biorobotov. Tu sme začali od tých biorobotov. U nás my sme takto v strede, nie je to také kritické, ale nie je to ideálne, aby sme skončili ako Rakúsko-Uhorsko. A čo musíme držať palce, je smerom na východ, to znamená, držíme palce, alebo ja držím palce Rusku, aby svoj spôsob rozvoja civilizácie dovedla do takého štádia, že v rámci globálneho riadenia dostane pod správu znovu, pod správu svoju a ochranu celú Európu a v západnej Európe urobí poriadok a u nás zachová národy, ktoré tu žijú do dneska. To sú tie projekty, ktoré sa nás týkajú. Samozrejme, je tu aj ten úplne najväčší projekt, to znamená, globalisti premiestňujú svoje pôsobenie zo západnej Európy a Spojených štátov do Číny a Iránu. To zase vidíme na faktoch stúpanie Číny. Ak si niekto naivne myslí, že Číňania niekedy sami šikovní začali vyrábať veci a tým sa vypracovali, no bolo by to krásne, ale takto to nefunguje. Do Číny bol technológia dovezená, bolo umožnené, aby to tak, jak to urobili predtým, chvíľu predtým v Južnej Koreji, tak, jak to urobili v Japonsku, pretože je tiež takým faktom, že každý typ ľudských spoločenstiev má nejaké predpoklady na to, ako sa rozvíja. A najtvorivejším typom na planéte je ten typ indoeurópsky, teraz nemyslím cigáňov, to, čo oficiálne voláme ako indoeurópske národy, alebo ja to volám slovanské, alebo biele, alebo svetlé, to je úplne jedno. Každopádne tam je tvorivosť, a kdežto v žltých národoch moc tvorivosti nie je, tam je zase pracovitosť. Takže ani Japonci nevymysleli to, čo dnes vyrábajú, všetku tú technológiu dostali. To isté potom urobili v Južnej Koreji a posledné 20-30 rokov to robia v Číne. Takže zase fakty o tom, že to globálne riadenie sa sťahuje alebo minimálne dotuje Čínu, aby sa dostala na veľmi vysokú úroveň, sú viditeľné. A v poslednom období zase vidíme kvázi tú roztržku s Iránom.
čoho výsledok je skôr to, že vôbec všetci ľudia začínajú vnímať Irán ako nejakú silnú krajinu. A väčšinou výsledok procesov je aj účel toho procesu. Čiže ten proces nie je o tom, že oni, Američania alebo Trump, že chce naozaj vojnu s Iránom a chce Irán zničiť. Naopak, oni potrebujú Irán vystavať, tak aby to bolo niekedy funkčné centrum globálneho riadenia pre islamský svet. V ponímaní aj islamského chalifátu v Európe, čiže celé územie Európy, Blízkeho východu, Strednej Ázie a podobne. Takže to sú tie najväčšie procesy. S tým ale, že práve to, že už vyše 100 rokov prehrávajú v rámci globálneho riadenia, že sa im tam vyskytol nejaký Lenin, že sa im tam vyskytol nejaký Stalin a teraz Putin, tak ja skôr si myslím, že ten koniec tých projektov bude krach týchto projektov a že tá civilizácia sa bude vyvíjať tým slovanským, ruským spôsobom. Tým biorobotom, spomínal si to Nemecko. Ja som myslel už na konkrétnu situáciu, že je tam 95% pracovne absolútne neschopní ľudí. To znamená, že tí ľudia sa musia zmiešať. To znamená geneticky. Tak toto mám chápať, lebo vieš si predstaviť, že 5 miliónov ľudí sa musí geneticky zmiešať s tými dosť vysoko vzdelanými, s vysokým IQ a schopnosťami Nemcami, aby vytvorili niečo nové. Bude to trvať 3-4 generácie. Ja si toto neviem predstaviť. Skôr vidím problém, niečo podobné, ako v súčasnosti držia obrovskú masu isilákov, bojovníkov, kde si na východnej strane Sýrie, s ktorými nevedia čo, nevedia kam ich vypustiť, držia ich tam Američania, ktorí ich vlastne splodili a teraz potrebujú, nemôžu ich tam povraždiť, to je úplný nezmysel. Týchto presvedčených mladých, väčšinou mladých ľudí, to je o tých, čo hovoríš, tí mladí, ktorí majú zakorenené, vymité mozgy a majú túto ideológiu v sebe na 100% nasadenú, nevedia, čo s nimi. Časť, obrovská masa podobných ľudí je tu v Európe. Takže ja si vôbec neviem predstaviť, alebo teda tá predstava je úplne desivá, že by teraz malo 30-40 rokov dôjsť k premiešaniu v Nemecku tých migrantov, nepoužiteľných v podstate na nič, okrem rozmnožovania sa. Toto si neviem predstaviť. Skôr to vidím možno na nejakú občiansku vojnu, ale to je takisto ďalšia desivá predstava. Čo by mohlo čakať také Nemecko a Francúzsko, už ani nehovorí. To, takže presne to, čo si teraz povedal. Občiansku vojnu. Totižto, akokoľvek to pre nás znie veľmi nechutne a nehumánne, globalisti nemajú ani cítenie a v podstate cez storočia sú vychovávaní v tých rodinách spôsobom, že oni sú nadľudia, že sú niečo iné. To je tá modrá krv, z čoho potom pramení, že to sú reptiliani a podobne. Je úplne jedno, akí boli ich predkovia, ale proste oni sú tak vychovávaní, že majú svoje ciele, majú svoju presnú výchovu a ľudský život je pre nich niečo ako mravce. To znamená, pri veľa, veľa procesoch, a to je, keď celé spektrum zabrdneme od chemických potravín, chemtrails a všetkých týchto vecí, je to najnevysvetliteľnejšie na tom, že a prečo by nás chceli zabíjať? Hej, že prečo by chceli, aby sme vymierali, lebo však to je nehumánne. Oni takýto princíp nemajú. To znamená, treba uveriť tomu, čo už dávno rozhlásili. To nie sú fakty, ktoré sú nejak tajné alebo podobne, že aké sú ich predstavy, koľko ľudí na Zemi podľa nich je ten správny počet. A u nich sú dve skupiny. Je tak radikálna skupina, ktorá a je to monument v Georgii, neviem, či ho poznáš, Peťo. To sú také tie štyri kamenné dosky veľké, na ktorých je vyrité v angličtine, v ruštine a ešte v nejakých jazykoch nejaké ich základné tézy týchto globálnych hráčov. A jedna z nich je, že obyvateľstvo Zeme, aby bolo udržateľný rozvoj podľa nich, je 500 miliónov na celej Zemi. Druhá skupina, taká pragmatickejšia od nich, hovorí o 3 miliardách ľudí. A to spôsobom, to je ten princíp zlatej miliardy. To znamená, že je vytvorená nejaká miliarda elity, to je tá zlatá miliarda, ktorá inak je už vytvorená, takže žiadne pokusy našich nejakých oligarchov alebo ruských a podobne
sa dostať do toho korába prežitia pre najväčších elitárov, to nebudú úspešné. Takže miliarda elity, miliarda obslužného personálu, to znamená sluhovia, lokaji a podobne, robotníci, ktorí budú vyrábať ešte stroje, pokiaľ ešte zatiaľ sa stroje nevedia opravovať sami. A potom miliarda ľudí, ktorú budú naháňať niekde po svete, po územiach, ktoré zdevastujú alebo zdevastovali, aby tí divokí ľudia v tlupách to tam zase osidlovali a znovu nejak skultúrňovali. Takže pokiaľ uveríme tejto téze, že naozaj tí najmocnejší ľudia majú takúto predstavu, tak potom je jasné, že im je nieže jedno, im je to dokonca účelom zbaviť sa čo najviac obyvateľstva aj na území Európy, aj na území Ruska, aj na území Spojených štátov, aj v Ázii, všade proste. A tým pádom tie procesy sú takto presne nastavené, že pre tú západnú Európu je už len výber občianská vojna a s výsledkom buď islám, alebo fašizmus. Tam už normálny život za niekoľko desaťročí možný nebude. Pokiaľ súčasní globalisti neprehrajú vôbec možnosti riadenia okamžite hneď najbližších pár rokov. Ale to myslím, že sa asi nestane. Takže západná Európa je problém. Ja osobne mám aj kamaráta, ktorý je v Nemecku, on tomu to zatiaľ neverí. Ja sa mu snažím už niekoľko rokov hovoriť, že počúvaj ma, maj aspoň zabalený kufor, keby bolo treba, tak utekáš k nám. Je to možné, že u nás to bude lepšie. Poznám prípad firmy, ktorá sa sťahuje sem z Nemecka, pretože je tam už v tom meste neznesiteľná situácia s migrantmi a v podstate stávajú tú halu. Slováci, ktorých tam masovo pracujú v súčasnosti ako ľudia zo zahraničia, sa sťahujú domov a ten majiteľ nemecký si vlastne sťahuje celú tú výrobu, možno aj sám sa presťahuje sem z hľadiska toho, že si uvedomuje, čo v tom Nemecku sa bude diať. To je taký živý príklad, ktorý poznám. Doplním ťa ešte jednu zaujímavosť, možno na to odpovieš nejakým spôsobom. Tá invázia Turkov, ktorá tu bola v nejakom 18. 19. storočí, ktorých vlastne od tej Viedne potom odpratali dolu. Habsburský, polský a iní vojaci, ktorí sa spojili, dokázali také niečo urobiť. Nebola vtedy potreba riešenia zdrojov ako takých. Ešte automobilizmus nebol rozvinutý, letectvo žiadne a tak ďalej. Čo bolo zmyslom toho urobiť chalifát vlastne podľa teba z hľadiska toho najvyššej priority riadenia v Európe? Či už vtedy bol problém s tou vysokou vzdialenosťou, že ľudia skrátka posunuli tú Gaussovú krivku vyššie a aj v rámci tej masy už boli tí ľudia tak dostatočne prebudení, že jednoducho nechceli žiť v tom davovitalskom systéme? Takto. Toto je presne téma, kde možno teraz trošku nahnevám ortodoxných príslušníkov koncepcie. Ja tomuto už dnes až tak neverím, že turecká invázia bola v rámci islamského chalifátu a že vôbec to bola turecká invázia spôsobom, ktorý dnes je v tej klamlivej oficiálnej histórii popisovaný. Totižto, ak sa niekde ponoríme do štúdia tých dejov spred 200, 300, 400 rokmi, tak môj prvotný záver je, že už deje, ktoré sa dejú teraz, keď my žijeme, sú manipulované, sú prepisované a nedostávajú sa do kníh a do učebníc tak, ako sa reálne odohrávajú. Deje, ktoré boli pred 50 rokmi, ktoré ešte naši rodičia si pamätajú, ako je napríklad druhá svetová vojna a podobne, nás ešte neoklamú, ale naše deti už áno a už ich aj klamú. Deje, ktoré sú viac ako storočné, tam už začína byť problém. A deje spred 17. 18. storočia, tam musím povedať, že nevieme nič. Totižto, ak sa človek zabrdne napríklad do teórie alebo do určitého výskumu o tom, že existovala tu nejaká veľká ríša, nie rímska, ale pred niekde 15. 16. storočím, niektorí to volajú Tartária, neviem, či to je správny názov, ale to nebudeme teraz rozoberať, ktorá sa začala deliť. Začala sa deliť vojnami, začala sa deliť systémovo. A systémovo znamenalo aj to, že ten vedizmus pôvodný, to znamená spôsob života obyvateľstva na princípe rodov, rodín, občiny a až potom
nejaká elita, a elita ale volená a odvolávaná, sa začal meniť niekde na niektorých územiach tejto ríše na ten elitársky spôsob, ktorý my dnes poznáme. To znamená ten, že narodil som sa v takejto rodine, tak ja som král, môj potomok bude král. A, no, to je jedno, či bude schopný alebo neschopný, ale proste tak toto bude. A zrod tohoto systému my poznáme dnes v tom opise ako, ako história Ríma starého. Každopádne táto teória napríklad hovorí o tom, že Tartária sa začala rozpadať práve bojom medzi tou časťou, čo my voláme Rím, to znamená oblasť Stredomoria a časti Európy a podobne, proti Tartárii, a že vlastne výprava Turkov ešte predtým Džingiskána, to je niekoľko storočí predtým, že už to bola trestná výprava na znovu na zavedenie védického poporiadku, ale že aj to, čo my vnímame ako osmanské vpády, že osmanská ríša vtedy neboli Turci v zmysle našom, neboli ortodoxní presadzovatelia islámu, boli to vojenské oddiely tatárskej východnej ríše a prišli robiť poriadok, čiže odstaviť týchto nových elitárov, ako boli Habsburgovia a podobne, čo sa im nepodarilo. Takže netvrdím, že to takto bolo. Ja tvrdím, že to, čo sa učíme v histórii, je falošné. Ja nehovorím, že to bolo presne takto a podobne, ale preto hovorím, že v niektorých veciach s konceptuálmi nesúhlasím, pretože oni napríklad ignorujú práve toto, že oficiálna história je klamlivá a tým pádom niektoré ich aj vývody opierajúce sa na, na oficiálnu históriu môžu byť veľmi, veľmi klamlivé. Takže tú tureckú inváziu nezaradioval by som to. Preto som začal tými Turkami až po druhej svetovej vojne, lebo to už je fakt, o ktorý vieme, ktorý sme skoro aj zažili. Minimálne ho zažívame v tom, že potomkovia týchto Turkov žijú dodnes v Nemecku, už niekde v tretej generácii, a nebola snaha o ich asimiláciu. Nebola žiadna snaha o to ich prevychovať alebo prispôsobiť na spôsob nemeckého obyvateľstva. Bolo účelom, lebo taký je výsledok, aby si oni zachovali a najlepšie, aby sa ešte aj radikalizovali. To znamená uzavrieť ich do get, aby nemali moc. Toto je hlavne prípad Francúzska. Uzavrieť Arabov do get, z ktorého nemôžu postúpiť nikam, nemôžu sa nejak supermoc delať a podobne, aby z nich potom boli radikálni islamisti. Čiže ten výsledok, ktorý dnes máme, je výsledok procesov, ktoré boli riadené, nenáhodné a boli s nejakým účelom. A ten účel je islamský chalifát v Európe. Jasné, doplním len takú drobnosť, čo sa týka Turkov v tom období, ktorí sa zastavili kdesi na rozhraní Maďarska a Slovenska, tá hranica sa trocha pohybovala. Som zachytil jeden článok od Eda Chmelára, poznáme jeho plusy a minusy, ale myslím, že ako historik je veľmi dobrý a písal článok o tomto období a zaujímavosťou, čo som si všimol, bolo to, že tí Turci na tom obsadenom území sa k lokálnemu obyvateľstvu správali slušnejšie ako vlastní oligarchovia alebo šľachta na tej časti neobsadenej. Tak toto ma dosť zarazilo a trošičku to tým pádom podporuje aj tú teóriu, o ktorej hovoríš. Presne tak, ako tých stôp o tom, že niekde bol nejaký vedizmus a iný spôsob zriadenia a že sa to tu snažili obnoviť, tých stôp je kopec. Skrátka, snaha je zatajiť všetko o tých vedách, aby sme sa o tom nič nedozvedeli. Čiže prešli sme tú tému biorobotov z hľadiska projektového a poďme ešte na tú psychologickú stránku alebo psychologický pohľad ešte. V tomto má koncepcia veľmi dobré popisy. Rozdeľuje to na vlastne 4 úrovne ľudskej psychiky a 4 druhy ľudskej psychiky. Takže 4 úrovne ľudskej psychiky. Ako jasne, že keď človek dnes študuje psychológiu a podobne, tak ho budú učiť všelijaké iné smery, všelijaké kombinácie, neviem čo, a Freud a henten a henten. Ale vždy sa to niekde nakoniec vráti. A myslím, že starší psychológovia, ktorí reálne robia s ľuďmi, tak to museli odpozorovať na tých ľuďoch, že tá oficiálna psychológia sú blúdenia a že je to všetko také jednoduchšie. Takže koncepcia má takúto definíciu, že 4 úrovne ľudskej psychiky je inštinkty, potom zvyky a návyky, stereotypy správania sa, tretie je rozum a štvrté je intuícia svedomie.
Čo sú to inštinkty? Inštinkty, to je to zvieracie v nás. To znamená, že narodí sa bábätko, okamžite vie, ako má cicať a podobne. Cítime nejaký pach. Každý si vie predstaviť, čo sú to inštinkty. Druhá sú zvyky a návyky, stereotypy správania sa. To je vlastne to, čo voláme kultúra. To znamená, to dieťatko vyrastá v nejakej rodine, v nejakom prostredí a nejakým spôsobom, či už odpozorovaním, alebo nútenie, výchovou a podobne, sú mu nahrávané programy do jeho mozočku, ako sa má správať. Sú nahrávané programy aj cez kultúru, v akej sa narodí, ale takisto už geneticky má dané nejaké programy podľa toho, v akom rode sa narodil, aké boli jeho predkovia. Tretie je rozum, čiže mozog. Mozog v zmysle nejakého procesora, ktorý riadi, vyhodnocuje, analyzuje a tak ďalej. Ale napríklad nezapamätáva. To je zase, keď sa snažíme stále nájsť, že kde je to pamäťové médium toho mozgu, tak bohužiaľ blúdime, pretože pamäť skôr vyzerá, že je vec nehmotná, lepšie povedané je vec, ktorá je zapamätávaná v celom našom tele, či už v DNA, alebo aj v našom okolí. A rozum alebo mozog skôr slúži na to, aby sme sa napájali na túto pamäť alebo na to prostredie a analyzovali a potom s tým niečo urobili. No a tretie je intuícia alebo svedomie. A to je práve to, čo ten biblický systém, čiže systém riadenia globalistov, to je práve to, čo oni potrebujú za každú cenu potlačiť. Pretože človek, ktorý má svedomie a nepočúva ho, tak má veľký problém so svojím životom. Väčšinou potom sú to alkoholici a podobne, že môže aj vysokointeligentný človek nepočúvať svedomie, ale musí to niečím zahlušiť, kompenzovať a podobne. A toto je možno kategória, ktorú sa dá nazvať aj nejakým duchom alebo dušou. To je jedno, ja najradšej mám ten názov svedomie, pretože mi je taký najbližší a najmaterialistickejší, pretože ja som trošku príliš moc logický. Teraz, keď prídeme na 4 druhy ľudskej psychiky, tak je to psychika typu človek. To je vlastne ten ideál, do ktorého by sme mali každý dospäť. Na to sme tu. Je to ľudská bytosť riadená diktatúrou svedomia, plne ovládajúca inštinkty, zvyky aj rozum. Čo to znamená? Znamená to, že to, čo nám svedomie naznačí, a možno niektorí nevedia, ale myslím, že väčšina z ľudí toto veľmi dobre vie, že keď sa vyskytne v nejakej situácii, tak tá ich prvá reakcia je tá správna, tá, čo nazývame intuitívna reakcia, čiže to je to svedomie. Pokiaľ by sme sa riadili diktatúrou tohoto svedomia, čiže počúvali svoje svedomie úplne a ovládali svoje inštinkty, čiže nepodľahli nejakým podnetom tým zvieracím, nepodľahli ani tým programom, ktoré máme ako zvyky. To znamená, že musíme hento, pretože tie zvyky môžu byť aj nesprávne. A takisto nepodľahli úplne totálnemu logickému rozumu. Tak až toto, vtedy sa staneme človekom. Preto aj existuje taká veta, že všetci sme ľudia, ale nie všetci sme človekovia. Preto máme dve hemisféry. Jedna je viac logická, jedna je viac intuitívna. Je to možné. Ako, a týchto vecí máme viacero. Ako aj mozgov máme viacero. Máme viacero aj ten, v bruchu mozog, ktorý zase niečo iné rieši. Ale máme toho kopec. No, druhý typ psychiky... Druhý typ psychiky je psychika typu zviera. To znamená, to je ľudská bytosť riadená svojimi inštinktami bez použitia rozumu a intuície. Je odhad, že takto žije približne 25% obyvateľov. To sú rôzne tie agresívne typy, vyslovene zvieracie, alebo len sa nažrať, alebo tieto typy sú veľmi zneužiteľné pre globálne riadenie. A dosť veľa týchto typov je umelým spôsobom, a to nastavením systému, je zariadené, aby oni sa dostávali do tých vysokých politických funkcií alebo veľkopodnikateľských funkcií a podobne. Tam sa majú dostávať takýto a hlavne do armády, to si zase ako ktorej. No a potom máme psychika typu zombie,
nejaká ľudská bytosť riadená vonkajším prostredím v režime biorobota s použitím rozumu, ale ignorujúcim intuíciu. To je absolútna väčšina obyvateľstva. Totiž to presne ten typ, že síce viem, že je to zlé, ale musím to urobiť, pretože potrebujem zohnať peniaze na hento a na hento a moje dieťa chce nový telefón, tak zase musím hento. Tak žijeme vo svojej väčšine v tej psychike typu zombie. Posledný typ psychiky je psychika typu démon. Aj keď to znie tak nábožensky, ale je to vlastne ľudská bytosť bez svedomia. Niektoré štúdie hovoria o tom, že 3 až 4% obyvateľov tejto planéty je reálne obyvateľ alebo ľudia, ktorí nemajú svedomie, že vôbec. Takíto sú sústredení samozrejme hlavne v tom globálnom riadení, preto oni nemajú výčitky pri viacerých veciach, ktoré sú, aby ich riešili. Po prípade myslím, že je aj dosť možné cez aj svoj život, alebo aj cez alkohol, drogy a podobne vymleť svoju psychiku natoľko, aby to svedomie bolo potlačené a dostať sa do tej psychiky typu démon. No a samozrejme na záver existujú rôzne kombinácie týchto psychík, čiže nikto nie je 100% taký. Každý má časti z tej ktorej psychiky a takisto sú aj ľudia nižšie ako zviera, čiže taký nejaký spustený ako dlhoroční alkoholici alebo narkomani a podobne. Takže toto je, čo sa týka nejakých odborných definícií v rámci koncepcie, ktoré podľa mňa jedna vec, že za roky som si prechádzal hodne veľa vecí ohľadne psychológie alebo fungovania ľudí a podobne veci, ale čo ja považujem za veľké šťastie, a to nie len čo sa týka psychológie, ale všeobecne, že nikdy som nemal tendenciu si naštudovať dopodrobna jednu niekoho teóriu. Pretože ak si niekto, naštudujeme si typu sokratovskú filozofiu, tak budeme fungovať v tých rámkoch úplnej perfektnej znalosti Sokrata, Platona a podobne, ale už nám to neumožní poznať niečo iné. Takže mne sa osvedčilo z každej oblasti si zobrať tie dôležité čriepky, ale skladať si ten obrázok nanovo sám pre seba. A preto aj keď som našiel vlastne koncepciu, tak ona nie je 100% dokonalá. Má veľa svojich aj chýb, aj trošku problémov, ale niektoré veci koncepcia spoločenskej bezpečnosti popisuje veľmi jednoducho a veľmi trefne. A toto je aj prípad popisu týchto úrovní ľudskej psychiky alebo aj druhov ľudskej psychiky. Ja by som ťa doplnil ešte o staré védy, ktoré hovoria, že človek má energetické centrá, volajú to čakry, a sú to tzv. Zvieracie od spodu, po pupok a ďalej prvé, vyššie sú potom a potom sú ľudské čakry, to nazvime. Hej. A čím vyššiu čakru má ten človek rozvinutú energeticky, že tá čakra funguje, tak to svedomie začína viac a viac fungovať. Takže keď to napasujeme na ten hodnotový rebríček, ktorý si hovoril od zombieho démona, človeka a zviera, tak pokiaľ má prvú, druhú, maximálne tretiu čakru rozvinutú, tak je to v podstate zvieratko a človek sa chová ako zákerné zvieratko. Nie ako ten lev, ktorý dokáže brániť svoju skupinu a preto má právo sa prvý nažrať, ak sa hovorí. Takže a potom vieme to napasovať aj na štruktúru nevedomie, podvedomie, vedomie a nadvedomie. Nadvedomie znamená, že sa vie človek plne rozvinutý napojiť na to všeobecné znalosti a múdrosť sveta, ktorá existuje z tohto pohľadu. Vedomie je tu a teraz, rieši okamžité situácie, to znamená, je to nejaký procesor v rámci, keby sme to dali v počítačovej terminológii a nejaký operačný program s aplikačnými programami, ktoré riešia a siahajú do databázy, ktorá je v podvedomí, prípadne hlboko v nevedomí. A za určitých okolností si človek vie spomenúť prakticky na všetko, pretože celý život si nahráva do nevedomia. Takže existujú možnosti vyvolať stav, že človek si spomenie, jak sa hovorí, hlavne pred smrťou, pomaly si vie premietnúť celý život. Takže len takto by som na okraj doplnil
tú tvoju teóriu, ktorú si spomínal. A vrátil by som sa ešte k už takej konkrétnejšie veci, a to je subverzia. Slovensko prechádza ovládnutím územia bez výstrelu, čiže nie vojenskou metódou, ale tou vyššou prioritou, kde na základe využitia ideologickej moci dochádza k zmene našej spoločnosti, k vazalskej spoločnosti. To znamená vymývanie mozgov, na to je nastavená televízia. Zaujímavé je, že koalícia nedokáže ovplyvniť fungovanie televízie tak, aby vychovávala, lebo je to jeden z veľmi dôležitých zdrojov výchovy, aspoň tá štátna televízia, aby vysielala také programy, ktoré budú to svedomie zveľaďovať u toho človeka, ale všetko funguje úplne naopak. Takže dochádza vlastne k obsadeniu územia a hovoria sa o štyroch úrovniach. Prvé je destabilizácia, druhé je demoralizácia, tretie je kríza a štvrtá je zrovnanie, akoby nastavenie toho nového systému, ktorý si ten globálny prediktor želá. No a podľa toho, čo viem, tak prvé dve sa dejú, jedna je skôr ukončená. To znamená destabilizácia krajiny, demoralizácia. Vidíme, čo sa deje, čo sa týka Majdanov a tak ďalej a tak ďalej. A tu mám takú drobnú otázku. V Taliansku sa dlho držali, čo sa týka zastavenia migrantov, slávny Salvini dokázal ich tam skutočne zastaviť. A nerozumiem jednej veci, prečo pol roka pred termínom normálnych volieb tú koalíciu vlastne rozbil, myslel si, že získa úplnú väčšinu v parlamente a bude vládnuť sám a spôsobil presný opak, že stavidla migrácie sa znova otvorili. Čo ty na to? Čo sa stalo? Peťo, myslím si, že túto otázku si odložíme. Ak máš čas, dáme si krátku prestávku. Už mi píšu prostatici, že už by bolo treba. Takže máš ešte čas, alebo tú otázku odložíme a vlastne my budeme pokračovať, alebo sa ešte pripojíš? Mám chvíľu času. Koľko budú tie pesničky trvať? To je zhruba 10 minút. Zhruba 10 minút, zavoláme si cez telefón ešte medzi tým. Dobre, po prípade si napíšeme. Dobre, ale otázka je jasná, v nej budeme potom samozrejme ďalej pokračovať, aby bola zodpovedaná. Dnes tu ako ste som jak na dovolenke, ale debata úplne super. Teším sa vidieť, že ste si tú reláciu obidvaja pripravovali. No, ja práve, aby ti to nenarušalo reláciu. To je moja nie, to táto relácia je debata Praslava s tebou, takže žiadne narušanie nejde. Ja si myslím, že dobre, vstupovať ja vám zostanem, do tejto... Ja zostanem, dobre, Peťo, ano, vstupovať vám do tejto... Nechaj ma dohovoriť, prosím ťa. Prosím ťa, nechaj ma dohovoriť. Myslím si, že je vidieť, že ste si toto pripravovali a komunikovali ste dlhšiu dobu, preto aj ja som sa rozhodol, že nebudem vám do toho vstupovať, preto som aj ja stíchol a tiež so záujmom som počúval. Píšeme si, my si dáme medzi tým prestávku a o malú chvíľku sme späť. Samozrejme, ak máte nejaké otázky, píšte mailom na adresu rano@infovojna.sk a v tej poslednej hodine, teda niekedy po 11. zapneme aj telefónnu linku 0950 66 11 16. Pekné dobré ráno. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Amnestia, bláznici. Niekedy mám pocit, že v parlamente občas to vyzerá, ako keby tí amnestovaní tam sedeli v našom slovenskom. Pekné dobré ráno, v štúdiu Juch je Praslav, tu so mnou, ale na linke máme aj Peťa. Počujeme sa? Áno, počujeme. Tak skončili sme vstup vlastne tvojou otázkou a myslím si, že by si ju mohol zopakovať pre tých, ktorí dobehli k rádiu až teraz. Teda týkala sa najmä Talianska, nie najmä, ale týkala sa Talianska. Čo sa to stalo s Salvínim? Presne tak. Znamená to, že Salvini pol roka pred regulérnymi parlamentnými voľbami sa pokúsil dostať k moci takým spôsobom, že chcel mať absolútnu väčšinu, myslel si, že to dosiahne a dosiahol presný opak, kde niekto zariadil, že dokázali zložiť v Taliansku vládu bez Salviniho a otvorili sa stavidla migrantov znova. Jakým spôsobom sa to mohlo stať z hľadiska toho z hľadiska KSB, to znamená koncepcie globálnej teda sociálnej bezpečnosti, respektíve aký názor má to na Praslav?
Presne k tomu som chcel prísť, že aký názor má na to Praslav, ani nie tak z hľadiska koncepcie, alebo aký názor má na to Pjakin. Aj to je možné, lebo koncepcia samotná nevie zase vyslovene vysvetliť každý jednotlivý faktor, ktorý sa udeje. Každopádne, ako to vyzerá v tej najvyššej sfére v tých projektoch, alebo prečo vo fungovaní? Ako funguje globálny prediktor, alebo tí globálni plánovači, globálna elita? Oni nefungujú na princípe, že by mali všetky posty nejakým spôsobom obsadené a riadili všetko napriamo. Oni skôr vytvárajú pravidlá hry a podmienky, ako sa tá hra bude hrať. A potom už samotné posty a samotné úlohy sú plnené nejakým niečím takým, ako dalo by sa to nazvať, ako globálnymi inštrumentmi. Jeden z tých globálnych inštrumentov je aj štát, Spojené štáty americké. Tento inštrument bol vytvorený na spôsob nejakého policajta svetového, ktorý má riešiť, alebo mal riešiť, dominanciu vlastne globálneho prediktora v celom svete. Samozrejme, že v každom štáte, ktorý má svoje nejaké predurčenie, prečo vznikol, a v podstate dnes máme úplne všetko štáty, ktoré vznikli na základe vôle globálnych hráčov a s nejakým presným určeným smerom, že čo alebo funkciou, čo majú zastávať. Tak v každom štáte vzniká elita, ktorej časť možno tuší, že existuje nejaké globálne riadenie, väčšina z nich ale netuší. Preto Pjakin rozdeľuje tieto elity názvoslovím niekde na globálnu elitu a potom štátne elity, v prípade Spojených štátov samozrejme americká štátna elita. Takže keď prejdeme do Talianska a prejdeme vôbec na tie udalosti v rámci hovorili sme si o islamskom chalifáte v Európe, ale nehovorili sme si o tom projekte prenášania starých centier riadenia do nových centier riadenia do Číny a do Iránu, ktorého súčasťom je aj zrušenie úlohy Spojených štátov v jeho doterajšej forme vo svete, uzamknutie naspäť do seba, aj v rámci sebestatočnosti a podobných vecí, a preformátovanie jeho fungovania aj vnútorného. Samozrejme, že toto americkej štátnej elite nevyhovuje ani náhodou, alebo tej časti elity, ktorá nie je zapojená do tých globálnych procesov. Čiže tento inštrument vo forme Spojených štátov sa začal globálnemu prediktorovi vspierať. Vstúpili do konfliktu medzi sebou a zase jedno, nemusíme to ani vyslovene rozčleňovať na nejakú štátnu elitu alebo globálnu elitu, proste časti elity vstúpili do veľkého konfliktu medzi sebou. Jedna časť je za každú cenu zachovať dominanciu Spojených štátov vo svete a druhá časť pracuje na presunie do východnej Ázie. No a súčasťou tohoto je presne, že ak je Spojené štáty inštrument a jeho administratíva je obsadená ľuďmi, ktorí plnili 10 ročia úlohu tohoto policajtu vládcu, tak títo ľudia nadobudli dojem, že oni, že ako Spojené štáty, že oni sú tým hlavným hráčom, že oni určujú, ako to ide v globálnej politike. A cez nich sa realizuje politika v každom jednotlivom štáte na svete v záujme. A tam je len otázka, či v záujme globálnej elity alebo americkej štátnej elity. Každopádne v Európe účelom americkej štátnej elity je vyvolať čo najrýchlejšie, vyvolať veľkú vojnu s Ruskom. To je jedno z mála, ktoré by zachránilo vlastne, predĺžilo tú dominanciu Spojených štátov, že keby vznikol chaos, tak ani globálna elita by nemohla pokračovať vo svojom pláne preformátovania Spojených štátov. Čiže americká štátna elita robí v tomto procese vyvolať vojnu cez Ukrajinu, cez Sýriu, v Európe, cez migráciu a podobne. Čiže napriek tomu, že islamský chalifát je globálny projekt, pripravovaný a podporovaný globálnou elitou, tak posledných 10 rokov je tento projekt zo strany globálnej elity zastavovaný. Nie rušený, ale zastavovaný. Pretože nepotrebujú, vedia, že teraz si nemôžu dovoliť chaos v Európe. Ale ich inštrument, Spojené štáty, tento chaos práve že vyžadujú, ho chcú. Čiže tam, kde môžu rozložiť vlády, ovplyvniť vlády, tlačiť migrantov a podobne, tak tam to robia. A toto je aj čiže, ak ťa doplním, prípad Talianska. A
Áno, to znamená, že vojna sa vyhráva niekoľkými bližšie neurčeným počtom vojen, teda bitiek. A toto je vlastne malá bitka vyhraná akoby amerického štátu elitou proti globálnej elite a preto sa to stalo tak, ako sa to stalo. Mám to tak chápať? Uvidíme na konci procesu, kto vyhral tú bitku a kto potom vyhrá vojnu. Neviem ešte dnes definovať, že či to Salvini urobil z blbosti, či sa americkej elite niečo podarilo, alebo naopak sa americká štátna elita dostala do pasce, pretože ako spomínaš, je to pol roka pred voľbami. To znamená, že čo sa stane v najbližších voľbách, tak ako v Rakúsku s Kurzom. Čo sa stane? Stane sa to, že Salvini vyjde z tých volieb ešte mocnejší, ako bol predtým, alebo ako by aj bol, keby boli predčasné voľby. Takže, čiže je to podobný prípad ako odsúdenie Mazureka, ktorý spôsobil obrovský nárast z preferencií strane Kotlebovej. Je to možné. Principiálne áno, aj keď myslím, že sudcovia v rámci Mazureka nemali takéto rozmýšľanie, že my nie sme takí významní, ale v Taliansku je trošku významnejšie, takže tam tie hry tých najväčších elít, vrátane talianské, lebo samozrejme sme tam niekde na ich území, aj oni bojujú o prežitie nejakým spôsobom, takže tá hra je veľmi zložitá. A hovorím, uvidíme výsledok. Podľa zatiaľ toho procesu, áno, dá sa vyčítať, že prečo to Salvini urobil, prečo to takto zariskoval, prečo takto zle dopadol. Ja by som bol v tomto opatrný, v tom hodnotení už toho záveru teraz, že to bola chyba. Možno to bol práve že geniálny krok na to, aby to ovládol. Na druhej strane, ani pre globálnu elitu islamský chalifát nie je skončený projekt. Oni ho musia odložiť, pretože najprv sa musia vysporiadať so svojím prenosom do Číny a do Iránu. Až potom môže sa ďalej realizovať islamský chalifát. Takže tú migráciu ani samotní globalisti nechcú stopnúť úplne. Ale ju potrebujú regulovať. To znamená, aby ten chaos v západnej Európe ešte nevznikol taký veľký, že sa im to vymkne spod kontroly. Takže Taliansko je samozrejme jedna zo vstupných brán, druhá vstupná brána je Grécko, tretia, alebo Grécko-Turecko, tretia je Španielsko. Všade jasné. Američania, alebo americká štátna elita sa bude snažiť tie stavidlá, ktoré tam sú všade nastavené teraz, poodhaliť, aby zase boli potoky migrantov, ale všade zase globalisti cez svoje mechanizmy budú ich sa snažiť zastavovať. A hlavný boj sa odohráva vždy o ovládanie tých najvýznamnejších politikov v rámci toho, ktorého štátu. Najlepšie je to vidieť na Macronovi. Macron bolo víťazstvo americkej štátnej elity, pretože globálnymi hráčmi presadzovaný bol Fillon. Macron vyhral. Prvé jeho kroky aj boli také, že skôr v prospech americkej štátnej elity, ale postupne globalisti nad ním začali preberať kontrolu. Takže aj takéto tie hry sú, že niekedy tá figurka, ktorá hrá za nejakú stranu, môže byť preťahnutá na druhú stranu, po prípade sama sa zorientuje, že toto je tá prehrávajúca strana. A tu aj by som odporúčal našim politikom veľmi rýchlo sa zorientovať a prísť na to, že americká štátna elita, vrátane amerického veľvyslanectva na Hviezdoslavom a podobne, je na strane prehrávajúcej. Je otázka len pár rokov, kedy táto strana už v podstate nemá šancu to vyhrať. Má šancu len spôsobovať chaos, ale vyhrať nie. A pôjdu dole vodou aj oni a aj tí politici naši, ktorí s týmto budú spojení úplným spôsobom. Ďakujem, Braslav, za odpoveď. Vzhľadom na to, že sme už presiahli stanovený čas, teším sa možno, ak bude záujem, že pôjdeme do takéto relácie znova na hodinku spolu. Pozdravujem Adriána, teba a lúčim sa s vami. Ďakujem. Dobre, super, ďakujem aj ja. Ja by som vyzval poslucháčov, že ak sa im tento formát páči, nech píšu. Ak sa im nepáči, tiež nech píšu, zase, aby sme nerobili niečo zbytočne. Zase ja musím povedať, Peter, tebe samozrejme ďakujem, želám pekný deň, do počutia, alebo aj dovidenia, kto ahoj. Bude. Ahoj. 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 Ja si myslím, že na základe toho, koľko mailov prišlo, tak táto téma zaujala. Ale mne prišiel včera, tuším včera to bol mail, ktorý som si odložil, a sme si tak povedali, že prečo nerozvinúť aj túto tému, lebo teraz momentálne je to in, teda
klimatická núdza. Máme, Rakúšania to schválili dnes, ak som dobre sa dočítal, toto šialenstvo okolo boja za klímu. To tak vzniklo zrazu. To nie, sem tam akože prišla taká hláška, že a deti majú veľkú uhlíkovú stopu. Menej detí rodte. Hej. Také malé násely prišli. No a teraz v OSN samozrejme Gretka hrá prím, aj so Zuzkou našou. Aj Zuzka hrá prím, lebo ona je taká vodkyňa v strednej Európe, som sa dozvedel dneska. Ale mail mi poslala posluchačka Kamila. Tiež tomu nerozumiem. Pozorne sledujem celé to klimatické šialenstvo a nemôžem sa zbaviť dojmu, že sa jedná o zástupnú tému vo veci migrácie a zároveň sa tým otvára obrovský priestor pre zavádzanie totalitných praktík do života obyvateľstva. Je totiž až neuveriteľné, že ani Greenpeace nedokázalo tak poblázniť ľudstvo za celé roky svojej existencie, ako to spravila táto duchom slabá dievčina, ktorá má vďaka svojej chorobe spomalený vývoj. Je mi jej ľúto. V liečbe jej toto vystatovanie sa nepomôže. Okrem toho, nežiadala o žiadnu praktickú nápravu, iba o sprísnenie zákonov. A snáď si všetci uvedomujeme, že klimatické zmeny nie je možné zastaviť. Zem je predsa živá a je prirodzené, že na jej povrchu dochádza k pravidelným zmenám. Ak chce pomôcť spomaliť tieto zmeny, prečo neapeluje na likvidáciu korporácií a ich globálne obchodné záujmy, na zastavenie výroby obalov z plastu, na zrušenie plánov zavádzania elektromobilov, pretože sú absolútne neekologické, a to aj najmä vďaka batériám, ich výrobe, uskladňovaniu, obrovskej spotrebe elektrickej energie, ktorú treba tiež vyrobiť. Povedie to k zákazu užívania motorových vozidiel. Jazdiť a lietať budú iba vyvolení. Nafta bude len pre vyvolených. A na bežné obyvateľstvo, ktoré náhodou prežije, bude platiť koncentrák pod dohľadom 5G, ktorého i tak v krátkej dobe zoškvarí im mozog. Možno to vidím až príliš pesimisticky. Avšak nedokážem si vysvetliť tú neschopnosť väčšiny ľudí používať zdravý sedliacky rozum a najmä tú obrovskú nenávisť voči každému, kto ho ešte má. Cítim sa, ako keby sme cestovali v čase, ale späť do minulosti. Mohli by ste vo svojej relácii urobiť rozhovor o týchto praktikách zástupných tém? Podobné veci sa dejú aj u nás. Ďakujem, Kamila. A práve teraz je ten čas. V prvom rade musím pochváliť Kamilu, že vo veľmi krátkom texte zhrnuté všetky alebo väčšina najdôležitejších tém, ktoré dnes sú, čo je vlastne dôkazom aj toho, že ľudia vnímajú, ľudia sa už dnes aj vedia orientovať vo veciach, ako sa dejú, a preto hociaká stupeň toho riadenia od toho globálneho podobne momentálne začínajú využívať vyslovene mládež. Pretože mládež je momentálne tá najzraniteľnejšia vrstva spoločnosti, a to mládež už niekde od 8-9 rokov. Takže keď ideme k tomuto e-mailu, klimatické šialenstvo ako zástupná téma. Nemyslím si, že je to vyslovene zástupná téma. Že jedna oblasť je samozrejme, že pri presadzovaní určitých plánov sa používajú zástupné témy. To znamená, že ak chcem urobiť niečo, čo by ľudia neprijali, tak to zahmlí niečím iným, aby to tak nevnímali. U nás je to napríklad dohoda s Američanmi o bázach a podobne, ktorá ďalej sa rokuje, len zase tým, že sa to o tom nehovorí, tak to uniklo trošku z pozornosti. Každopádne klimatické šialenstvo nie je zástupná téma. Je to organizácia a brutálne presadzovanie ekofašizmu, lebo to je ekofašizmus, to nie je žiadna boj o klímu a podobne, má len jeden účel, a to znamená, je to jeden z procesov, z prostriedkov na presadzovanie tej zmeny, ktorú či už globalisti alebo americká štátna elita momentálne na Zemi robí. Zase v rámci toho, že pre nich je aj dôležité znížiť počet obyvateľstva, pre nich je dôležité znížiť inteligenčnú úroveň obyvateľstva, a na toto sú používané rôzne projekty alebo rôzne spôsoby, a toto vyvolávané klimatické šialenstvo je jeden z nich. Už na konci 19. storočia bolo moderné a objavovalo sa veľa článkov a rozborov a vedci a tvrdia, a títo vedci prišli na to. Už vtedy začali strašiť, že v roku 1920 zanikne civilizácia, lebo bude príliš veľa ľudí. Robíme toto zle, parné stroje znečisťujú. Proste
vždy sú obdobia, kedy je podporované z toho najvyššieho riadenia, a to je jedno, či štátneho, nadštátneho alebo globálneho, je podporované vlastne takéto alarmistické strašenie ľudí niečím, čo zase reálne sa odohráva. Pretože to nemôžeme nejakým spôsobom odškriepiť, že keď sa pozrieme okolo seba, tak tá klimatická zmena nastáva. Znamená, mení sa klíma. Je otázka veľká k lepšiemu alebo k horšiemu. To je ťažko povedať. To uvidíme niekde na konci. Zase keď sa vrátime k tomu, že ako falošnú históriu máme, je veľa indícií o tom, že ešte pred 15. storočím tlak v našej atmosfére bol minimálne dvakrát väčší. Keď sa pozrieme na všetky sochy, obrazy, fresky a podobne, to, tých ľudí, čo my voláme akože antické, ale v podstate je to stredovek termínovo, to znamená starých Grékov, Rímanov a podobne, tak tí chodili v sandálkach celý rok, v sutanách celý rok, žili v kamenných domoch bez okien. Čo nám to hovorí? No hovorí nám to o tom, že v tej dobe zimy neboli také tuhé aj v Taliansku alebo Grécku, ako sú teraz. Čiže my sme relatívne nedávno prešli nejakými klimatickými zmenami, kedy sa stalo chladnejšie. A je dosť možné, že naša Zem sa len dostáva do normálu. Samozrejme, proces je chaotický, to znamená, máme extrémy, máme extrémne teplo, extrémnu zimu a podobne. Nemáme globálne oteplovanie. Nemáme oteplovanie všade na Zemi, že by sa len oteplovalo. Máme len globálne zmeny. Preto aj oni vo svojej retorike teraz prešli z toho globálneho oteplovania na klimatické zmeny. Pretože to je viditeľné, že oni sa menia. Ale hovorím, stále je tu ešte otvorená otázka, či k lepšiemu alebo k horšiemu. Čo je dosť možné, a to je na margo toho, ako posluchačka uviedla, Zem je predsa živá. Pardon. Presne tak. Zem je živý organizmus. Tomuto organizmu civilizácia ľudská tou formou spôsobu života, ako žijeme, začala škodiť. Začala škodiť už niekoľko storočí. To nie je otázka našej generácie alebo podobne. Už akonáhle začali vznikať vojny a utrpenie všeobecne, toto pre harmonickú biosféru Zeme nemohlo byť a nemôže byť priateľné. To znamená, že keď sa pozrieme na Zem ako živý organizmus, tak je prirodzené, že každý živý organizmus má nejaký imunitný systém. A to, čo dnes vidíme, je len aktivácia toho imunitného systému Zeme na to, aby nás prinútila Zem sa zmeniť, a keď sa nezmeníme, aby sa nás zbavila. Čiže má to aj takýto pohľad. Ale to politické, to podporovanie, organizovanie a zneužívanie, lebo tam je to hlavne o zneužívaní či už detí, alebo Grétky a podobne, to stále je v tom globálnom projekte depopulácie a nasadenia, zase ako správne povedala poslucháčka, totalitných praktík. Takže nie len klimatické šialenstvo je na zavádzanie totalitných praktík. Cez viacero politík sa zavádzajú pekne povedané totalitné praktiky, jednoduchšie povedané fašizmus, sa zavádza do našeho života rôznymi spôsobmi. Ďalšia téma bola presne zavádzanie elektromobilov a zákaz používania motorových vozidiel. Bohužiaľ, presne tam ideme. Keď sa človek len trošku logicky zamyslí nad tým, že prečo je taká veľká podpora elektromobilov, ktoré poprvé nie sú ani ekologické, ani náhodou, po druhé sú nesmierne drahé a hlavne sú absolútne nespoľahlivé. Prečo sa tak zdaňuje nafta, benzín a podobne, že čo je toho výsledkom? Že chcú nás donútiť, aby sme prešli na elektromobily? Nie. Ak je prvotný plán znížiť počet obyvateľov, tak nebude treba toľko aut. To je jeden smer. Druhý smer je, že naozaj to môže skončiť tak, ako v niektorých filmoch. To znamená, že áno, elektromobily, ale bude ich mať len elita. Každopádne, ak by to malo ísť takto ďalej, tak buďme pripravení na tom, že naše auta nám zakážu, lebo nafta, lebo benzín, lebo staršie ako 5 rokov alebo 10 rokov a tak ďalej. Že myslím, že toto je viditeľné z toho dnešného postupu, že bohužiaľ sem dospejeme. Na elektromobily nebudeme mať jedna vec financie, ale hlavne my nemáme výrobu elektriny na to, aby sa uživilo toľko elektromobilov. A
k tomu postavené presne to v rámci klimatickej zmeny a boja s klimatickými zmenami. Zatvárajme elektrárne, prestaňme s uhlom, nestavajme atomové, lebo sú, takže nestavajme nové elektrárne a ako chceme prejsť na elektromobily. Nereálne. No, nelogické, pokiaľ človek si znovu k tomu nepremietne to, že hlavným účelom je znížiť počet obyvateľov. Lebo až vtedy začia byť logické, že keď bude menej obyvateľov, nebudú potrebovať toľko elektromobilov, môže to byť jedno. Čo mne osobne na tom vadí najviac a čo podľa mňa v tej politickej úrovni nerozoberá vôbec nikto. Nielenže je podozrenie, ale je kopec faktov o tom, že existujú iné technológie, premeny energie na takú energiu, ktorú my používame. Hoci, OK, tak dnes sme závislostne navyknutí na elektrine. Sme na ňu priviazaní cez dráty len kvôli tomu, pretože globálni hráči, a to ešte vtedy boli Rockefellerovci v rámci Ameriky, vynútili ten rozvoj spôsobom striedavého prúdu a spôsobom drátov všade, aby to mohli čaržovať, aby zarobili na tej medi do tých drátov, na tej gume a tak ďalej a tak ďalej, aby to všetko mali pod kontrolou. Vieme o tom, že, nie že vieme, tušíme o tom, že v minulosti tu existovali technológie, ktoré my dnes nemáme. Že tu existujú aj dnes spôsoby výroby energie iným spôsobom. Totiž to celý vesmír, a každý rozumný človek to už dneska vie, celý vesmír je energia. Aj hmota je len energia. Že hmota je len prejav tej samotnej energie. A je otázka, ako tú energiu, ktorá je všade okolo nás, ako ju premeniť na takú, akú my chceme, potrebujeme. OK, používame elektrinu, musíme z toho nejakým spôsobom dostať elektrinu. Ako ju dostaneme? Najjednoduchšie napríklad, čo sa týka aut, elektromobily, vodík. Veď existuje už tá technológia, tá není príliš rozdielná oproti dieslom alebo benzínom. To je ten istý motor, trošku upravený, k tomu dorobený proces, kde z vody sa získava vodík a ten vodík spaluje. Lepší je proces kombinácie elektromobil s vodíkom samotným, teda s výrobou vodíku z vody. To je hneď napojené. Relatívne jednoduché, ale na to by bolo treba samozrejme vodíkové benzínové stanice, no vodíkové stanice, je, čiže infraštruktúra. Čo je nevýhoda pre globálne riadenie vodíku je v tom, že mohlo by sa stať, že si môžem kúpiť slnečný panel a vyrábať si vodík doma. No toto pre globálne riadenie a pre hociakú časovitý... Nebudú z toho love. No napriek tomu vodíková technológia existuje. Hej, to je už preverená, reálna, dokonca niekde aj zavádzaná, alebo však sú. Ale existuje aj v Japonsku auto na vodu. Nie že na vodík, na vodu, do ktorej sa naleje voda, autíčko sa rozbehne a tá voda sa mení tam a späť s tým, že odpad z toho nie je žiadny a na tú istú vodu ide neviem koľko 100 kilometrov. Existujú autá na stlačený vzduch, že aj to je technológia možná. Toto sú známe veci, akurát, že nepresadzované. A potom máme tie technológie, ktoré sú utajené, to znamená, ktoré len tušíme, že nejakým spôsobom sa z nejakého éteru dá vyrábať alebo dá extrahovať. Takzvaná voľná energia. A voľná energia, presne. Nemáme to ešte dopracované. Možno to niektorí mali dopracované, ale tí, čo to chceli zopakovať, tak sa im to nepodarilo. Takže ťažko povedať, že či tie technológie sú už dnes dostupné. Každopádne ten princíp je známy, ale je bránené vývoju toho celého. Takže bolo obdobie, kedy k tomu bolo bránené až tak, že tí vynálezcovia, ktorí sa týmto zaoberali, zomierali záhadnými smrťami alebo zmizli. Dnes už sa nedieje síce toto, ale deje sa to ekonomicky, čiže cez ten štvrtý stupeň vojny, ekonomicko-finančný. Proste takýto projekt buď nie je podporený peniazmi, alebo je ten patent odkúpený a zavretý do šuflíka. Takže tu je budúcnosť, ale toto je budúcnosť, ktorá je možná len v slovanskom svete. Nie v tom svete davo-elitárnom, západnom, v ktorom dneska žijeme. Jazdiť a lietať budú iba vyvolení. To je presne na túto tému. Že, áno, veľa vecí je vidno, že
zostáva len pre tú zlatú miliardu elity, že budú môcť. Zase treba si pozrieť niektoré hollywoodské filmy, nie kvôli ich kvalite, čo sa týka nejakého umeleckého stvárnenia alebo podobne, ale práve kvôli deju, lebo veľakrát oni tam svoje mokré sny nejakým spôsobom aj reflektujú, že ako by to mohlo vyzerať. A Elysium je napríklad taký film, kde elita žije mimo planéty na takej orbitálnej stanici a podobne, a ten dav ľudí postkatastroficky tam behá po zemi a niečo rieši. Takže oni majú takéto rozmýšľanie. Zase, aby sme neboli pesimistickí, nedopadne to takto. Sme už na úplne inej ceste, minimálne od Stalina sme na ceste do svetlej budúcnosti, nie do tejto ich. A 5G spomenuté. No, toto je trošku väčší problém, pretože už to tak vyzerá, že nasadeniu 5G sa asi neubránime. Určitú výhodu máme ako ľudia alebo ľudský organizmus, že relatívne sme dobre adaptabilní, čiže vieme si relatívne rýchlo zvyknúť na niektoré aj škodlivé veci. Hej. Tak ako pred 300 rokmi sme sa naučili piť mlieko, mlieko sme sa naučili piť trošku ďalej, ale napríklad zemiaky. Prví ľudia v Európe, keď mali jesť zemiaky, tak na to umierali, pretože to bolo jedovaté pre nás. Oni to ešte nevedeli, oni si mysleli, že tá nadzemná časť sa má konzumovať. Nie len, ale aj ona. Dnes sa hovorí presne o tom, že keď je vyklíčený zemiak, tak je jedovatý. Nie, on bol pre nás jedovatý aj predtým. Dokonca napríklad prípad paradajok je taký, že tí prví obyvatelia Amerík, keď tam prišli Európania a chceli niečo s paradajkami, tak tým vysvetlovali, že nie, to je jedovaté, to my nejeme. Napriek tomuto Európania začali voziť do Európy a zvykli na to obyvateľstvo. Takže my sme si zvykli na určité jedy, ktoré dnes nás paradoxne, my Slováci považujeme halušky za náš národné jedlo, ktoré je zo zemiakov, ktoré pred 300 rokmi tu neboli proste. A boli k nám sem dodané ako piata úroveň vojny genetické zbrane. Takže toto je na margo 5G. Ako už sme si nejak zvykli na ten elektrosmog, ktorý je všade okolo nás, ubrániť sa tomu moc nedá. 5G bude oveľa väčší nápor. Hej, to je veľká pravda. Takže jedna vec, zásahy do ľudskej psychiky a aj ľudskej fyziky cez to samotné žiarenie. A samozrejme tá druhá vec, a to je kompletná kontrola nad činnosťou ľudskou. To znamená, že ak 5G má prevezovať všetky tie, čo sa volajú smart veci, chladnička, toaster, televízorček, kamerka, mobil, hodinky. Už aj záchod bude smart. Záchod bude smart, presne. Áno, ak sa človek zamyslí nad tým, že čo oni plánujú, zase bude to znieť pesimisticky, ale myslím si, že im to nevíde, ale určite niektorí majú takéto sny, že doviesť do dokonalosti pokiaľ cez tieto smart veci a cez 5G a podobne budú vedieť o každom absolútne všetko a budú ho vedieť riadiť cez umelú inteligenciu, cez počítačové siete alebo cez 5G absolútne vo všetkom. Určite sú takí ľudia, ktorí o tomto snívajú. Určite títo ľudia sú za presadzovaním 5G. Pod nimi je ďalšia sorta niekde elity, či už politikov a podobne, ktorý určitá časť možno by aj vedela tento účel, ale je vydierateľná iným spôsobom. Potom je veľká časť politikov, ktorí vôbec tento účel ani nechcú akceptovať, ani ho nevedia. Ak žijú v materializme, že my sme len materia a nič, tak jaké ovplyvňovanie cez vlny a podobné veci, je blbosť. Takže to presadzujú naozaj z presvedčenia. Tam je to ťažko hodnotiť. Ale áno, je to zbraň, tak ako ale aj 4G, tak ako vôbec, hociaké vysielanie, ktoré nás ovplyvňuje. Je relatívne ťažké sa tomu ubrániť v zmysle toho, že vyhnúť. Nebude sa dať tomu vyhnúť. Už ani dnes LTE-čku alebo 4G-čku, 3G-čku neutečiete, hej, na celom území Slovenska. Ako fakt, že niekde do jaskyne musíte zaliesť, aby žiarenie nejaké nebolo. Na druhej strane dá sa na to trochu adaptovať a hlavne môžeme niečo urobiť proti tomu. A to nekupovať tie nové veci. A ak už ich musíme kupovať, tak neaktivovať niektoré funkcie. Princíp osobný. Mám televízor, má kamerku, v živote som
nevysunul. V živote som ten televízor nepripojil na sieť, Wi-Fi, to je jedno. Proste ten televízor nebol sprevádzkovaný takýmto spôsobom. Mám blbý nový mobil, ktorý by chcel face recognition, čiže chcel by to odomýkanie ohľadne biometrických údajov mojho ksichtiku. Nedal som ho ani len svojmu mobilu. Áno, musím vyťukávať heslo. A áno, cez tie nové bankové pravidlá a podobne aj tak nás k tomu prinútia, že budeme musieť používať túto biometriu až do takéhoto, do tej úrovni. Ale čím dlhšie sa tomu viem vyhnúť, tak sa tomu vyhýbam. A najideálnejšie a najlepšie bolo, ani ja sám to ešte nezvládam, ale naozaj nekupovať nové veci. Takže ako sa vyhnúť 5G-čku? Nepoužívať ho. Nepoužívať tie nové veci, ktoré budú. Neznamená, že sa to dá úplne, ale... Ja. No a posledná veľká téma, možno tá je akože najdôležitejšia, aj keď najkračšia, krásne povedané, zdravý sedliacky rozum. Zabudnime nejakú koncepciu, zabudnime nejaké učenia tých filozofov, hentých, marxizmus, hento, zdravý sedliacky rozum, to je presne to, čo nám dá odpovede na všetko. Jediné, čo k tomu by som chcel poradiť všetkým, je, že napríklad ohľadne histórie, ale všeobecne, vymažte si všetky informácie, ktoré máte z predošlého priebehu života. A pozrite sa na každú vec nezaujate. A filtrom zdravého sedliackého rozumu. Ako príklad, pozriem sa na kostol a áno, to je cirkevná ustanovizne, tam sa chodia ľudia modliť a zvony zvonia a toto je program, ktorý máme. Ak si vymažem toto a pozriem sa na kostol a viem približne, ako vyzerajú nejaké prístroje v rámci transformátorov a podobné veci, tak vidím technické zariadenie. Že toto je princíp zdravého sedliackého rozumu. Nehovorím, že mám takto pravdu zrovna pri kostole. Ale treba si uvedomiť, že vo veľa vecí nám je klamané nielen v histórii, ale aj v samotných vedách, vedných odboroch sú zahrnievané, sú chaotické, sú kaleidoskopické. To znamená, že fyzik sa zaoberá len fyzikou a to ešte má to majú rozdelenie medzi kvantovú fyziku a einsteinovskú fyziku. Nefunguje v praxi síce ani jedna. Spojiť sa nedajú, ale toto sú jediné dve oblasti, kde sa fyzici môžu zaoberať. Ako ale trošku niekto vybočí, tak je vyčlenený, proste toto nemôžete. Čiže veda ako náboženstvo. Potom preskočíme na chémiu, zase zaoberá sa len tým niečím. A potom vznikajú také paradoxy, že fyzici hovoria, že elektrina je, keď elektróny, buď si odovzdávajú náboj, alebo prúdia elektróny. A chémia hovorí o tom, že meď, čo je vlastne kov, musí mať pevnú štruktúru, inak by to nebol kov. Tak ako si vieme predstaviť potom nejaký prúd elektrónov v tej medi, veď tá meď by sa rozpadla. Čiže nesedia im veci medzi týmito. A to je práve cez školstvo, cez spôsob života a podobne nás naprogramovali, aby sme videli kaleidoskopicky. To znamená, aby sme videli len určitú oblasť, aby sme sa stali odborníci totálni len v tejto oblasti, ale len s tými informáciami, ktoré pre tú oblasť sú poskytnuté. Ale ani jedna tá oblasť nedáva odpoveď na otázku, ako reálne funguje náš svet, ako čo je okolo nás. A tým pádom jedine, čo môžeme urobiť, je otvoriť oči, uši, nos, všetko, všetky zmysly, začať posudzovať veci okolo nás, nielen to, čo sa deje, ale aj to, čo okolo nás existuje, od trávy, slnka, kostoly a všetko možné, začať ho posudzovať našim sedliackym rozumom. A tu bohužiaľ platí, že čím človek starší, tým viac skúseností, že mladý človek má to trošku ťažšie na takéto spracovanie, takže väčšinou starší ľudia, aj tu je vidno aj vyfomovne, väčšinou starší ľudia sa zaoberajú o tom, že prečo takto fungujeme, že fungujeme nesprávne, ako by sme mali. A mladí sa tým moc nezaoberajú a preto sú aj mladí tak zneužiteľní a tak zblbnutelní. Lebo to ideme zase naspäť do toho klimatického šialenstva a to je Grétka a gretenizmus. Ja som si, on však ono to bolo krátke, myslím, že Noro to púšťal v angličtine, prejav Grétky. Hej. A ona má pravdu. Ona tam na nich nakričala, nie na nás, ona tam na nich, na tých politikov v OSN, nakričala, že sú hajzlíci,
že sa oni nestarajú a že im vyhlasuje vojnu a neviem čo. A toto je paradoxné. Ona má pravdu. Jediná otázka je, že či ona je tak zblbnutá, v podstate síce s pravdou, ale zblbnutá, lebo je taká, alebo je totálne dobrá herečka. To neviem. Každopádne za ňou, nad ňou, okolo nej je nabalený celý PR, celý projektový... Celý manšaft. Celý manšaft, ktorý to rieši. A nie len za ňou, lebo však toto všetko sa rieši všade. Spustilo. Kde naozaj účelom je, prvým účelom je nové dane. Lebo to oni už nie sú nové, tá uhlíková daň už je tu dlhšiu dobu. Ale sú dane. To znamená ožobračovanie obyvateľov zeme. Cez dane. A ako politici majú tie dane nejakým spôsobom zdôvodniť? No jedine tak, že bojujeme proti klimatickej zmene. To znamená, v Nemecku pred dvoma týždňami odsúhlasili balík, myslím, že 50 miliard to bolo, alebo tak nejak, na boj s klimatickými zmenami. Balík financovaný čím? S potrebnou daňou z benzínu a nafty, ktorá sa zdvihne. Adrián, ste hovorili dneska o Rakúšanoch. No toto je prvý dôsledok, ale tým pádom aj účel. To znamená nové dane. A zase určite existuje aj taký, ale to už sú fakt, že akože extrémisti, ale sú takí, ktorí rozmýšľajú v zmysle, že aj to by bolo krásne, keby každý človek mal smart hodinky, ktoré budú merať, koľko CO2 on vydychuje a podľa toho budeme ho zdaňovať. A keď na to nebudeš mať dlhové, tak to jednoducho odstránia, aby si nemal tú uhlíkovú stopu takú veľkú. Ja vás preruším, Braslav. Je 11.22 v tejto chvíli a na čím aj otázky zodpovedať našich poslucháčov, pretože ich nie je málo. Ja už som zapol aj telefónnu linku 0950661116. Rakúsky parlament včera vyhlásil stav klimatickej núdze, čím sa zaradil do boja proti klimatickým zmenám. Čo bude nasledovať, ťažko povedať. No, mám tu hneď prvú otázku od Eleny. Pozdravujem a počúvam, keď by nás počulo čo najviac ešte mysliacich ľudí, mám takú malú otázočku. Raz Jan Pavol II. Povedal, že Slovensko bude zohrávať dôležitú úlohu v budúcnosti a ja mám teraz ten pocit, že dobre vedel, čo sa na nás chystalo. Čo vy na to? Ďakujem. Ďalej počúvam. Myslím, že to je jedno, či Jan Pavol II. Alebo hoci, ktorý pápež túto vetu používa všade, kde je, v krajinách, takže neviem, či mal naozaj na mysli práve nás. Ale k tomuto ma napadá príbeh jedného známeho, ktorý mi rozprával o svojom sne, ktorý sa mu reálne prisnil, ktorý bude znieť trošku divne, ale trošku pravdy na tom je. A ten sen bol asi taký, že prišiel za ním Putin, ako sa nadá, Putin. Ťažká večera bola. No. Prišiel za ním Putin a vysvetlil mu, že Slováci a Srbi sú jediní potomkovia Slovanov v Európe, ktorí sú ešte natoľko slovanskí, že poprvé západnému riadeniu natoľko vadia, že budú zničení, teda, že buď budú zničení, alebo sa pripoja k veľkej ruskej ríši. No a v princípe, ako znie to dosť chaoticky, drasticky, okay, je to sen, je dosť možné aj z pohľadu Slovákov alebo Slovenov. To je tiež taká sranda. Žijeme na Slovensku. Kto sme? Sloveni. Neviem, prečo sme niekto vymyslel Slováci. Je Slovensko a sme Slováci. No, je to také divné, ale to je jedno. Je dosť možné, že pôvodní obyvatelia Slovenska, z ktorého pochádza aj naša reč, aj naše boli práve volchovia, čiže práve tí duchovní slovanského sveta, ktorí sa tu usídlili, ktorých dnes poznáme ako Bačov a Valachov. Valach, Volch, nič vám nehovorí, Baťa, Baťuška, Bača. Takže áno, asi pravdepodobne prví obyvateľia tohto územia boli významní v rámci duchovenstva. Preto sme aj takí trošku podmaniví, že sme takí nebojovní až tak. No, máme telefonát. Dobré ráno, Rasto. Dobré ráno do štúdia samozrejme aj poslucháčom. Ja veľmi súhlasím s pánom Praslavom, čo hovoríte, teda aj hľadne klímy toho šialenstva, tak ide samozrejme len o nové dane, o nič iné. Plný súhlas, keď sa človek tam začne rýpať, tak zistí, že kvôli čomu to vzniklo.
teóriou kostolných veží som zhodou okolností pred pár dňami niekde postrhol nejaký kúsok v nejakom dokumente, teda čo kontinuálne zahľadávam takéto informácie, tak dokážem si to tiež predstaviť s tou otvorenou mysľou, ktorú mám dostatočne odpojenú. A mám jednu takú záľudnú otázku pre vás, že či viete, prečo má tá pyramída, ten strážca pyramíd, ten lev, či ako ho nazývame, prečo má zlomený nos? Ono, jedna teória hovorí, že ho Napoleon zostrelil s kanónom, ale že prečo ho má zlomený? No a ešte by som chcel dopovedať, že práve k takýmto rôznym tým záležitostiam ohľadne falošnosti sveta, v ktorom žijeme, tak že pripravujem sériu niekoľkých dokumentov, ktoré budem práve rozobrať trochu detailnejšie tieto záležitosti. Tak by som vás poprosil, či viete o tom strážcu pyramid niečo povedať aj o zlomenom nose. Ďakujem. Ďakujem pekne. Sfinga. V prvom rade nebol som pri tom, keď ten nos urazili, takže neviem na 100% povedať, kde je pravda. A teraz existuje viacero teórií. Áno, samozrejme, tá oficiálna teória hovorí o tom, že tam prišiel Napoleon s dielami a že ten sa to snažil rozbiť a jedine, čo sa mu podarilo. Pokiaľ viem, tak malo to slúžiť ako terč na cvičenie dielostrelcov, čo si ja pamätám. Terč, alebo prosím, ale keď by to bolo ako terč, tak ho zruší, ak žiadosť nabiť komplet celú. No práve, že nezrušil, pretože existuje aj tá rozprávka o tom, že Napoleon naše hrady, ako devín a podobne, že prišiel a dielami rozstrieľal. No ľudia z vojenstva, však presne aj Rasťo je odtiaľ, tak si predstavte tými guličkami, čo strieľali tie diela, že by tie kamenné múry a podobne, že by vedeli rozstrieľať spôsobom, ako všade tie hrady na celom území, nielen Slovenska, ale aj Česká, Polska, Bieloruska a podobne, sú rozválané. Že to asi nebude tými guľami tohoto. Dobre, naspäť k Sfinge, lebo o tej sa bavíme, ako strasa pyramid. U Sfingy je viacero teórií. Niektorí hovoria o tom, že Sfinga pôvodne mala ľudskú tvár, že nemala vôbec tvár, mala leviu tvár, tak, že nemala tvár, že tá tvár ľudská, ktorá má spodobňovať oficiálne nejakého faraóna, už neviem ktorého presne, čo je tiež blbosť, ale že bola prerobená z pôvodnej. No, ťažko povedať. Čo mne sa zdá najpravdepodobnejšie je, že súbor týchto pyramid v Gize a vrátane Sfingy má ukazovať na nejaký veľmi dôležitý dátum. A ten dátum je astronomický, ten dátum je podľa toho, ako oni sú rozpoložení, alebo tie pyramidy v tvare, čo to je pás Orionu, Sfinga, kam pozerá, čiže zase, ak to naozaj mal byť lev alebo bol lev, malo by pozerať na súhvezdie leva v nejakom onom období. No každopádne celý ten komplex ukazuje na dátum niekde 10 500 pred našim letopočtom, čo je nejaký 12 500 rokov. Je viacero monumentov vo svete, ktoré odkazujú na tento dátum. Niektorí hovoria, že to je dátum ich postavenia. Ja si nemyslím, že to je dátum ich postavenia. A ja si myslím, že je to odkaz na to o nejaké obdobie, kedy, aby som zase dokončil, že čo sa vtedy približne stalo, vyzerá, že vtedy bola tá veľká potopa, ktorá je popisovaná v Biblii, čiže tá potopa sveta, cez ktorú, alebo prostredníctvom ktorej zanikla predošlá civilizácia. Na to zabudneme, že tam predtým žili len prvotnopospolní ľudia, ktorí sa preháňali s holými zadkami, niekde po savane a podobne. Žila tu civilizácia megalitická, civilizácia, ktorá bola schopná stavať obrovské stavby, dokonca stavby typu terraformovanie, hôr a podobne, úpravu. Čiže tam skôr sa odkazuje na tento dátum. Ale zase príliš široká téma, lebo o pyramidách sa dá tiež hovoriť aj o datovanie histórie. Ja si osobne myslím, že teória je skôr platná, že v Gize pyramidy vznikli niekde 10. až 12. storočie nášho storočia, ale to už sme v takých extrémoch, že ťažko by sme... Máme nejaký telefonát? Áno, máme z námestova. Dobré ráno. No, pozdravím, Aďo, pána Praslava. Takto, ja sa veľmi... Aďo, no, si mal takú poznámku, že si bol... Tibora Gašpara. On bol predvčerom, tuším, na Slobodnom vysielači večer. Info Rovnováha, či to majú tam za reláciu teraz.
No dobre, no, k veci. Takto, k veci. Ja sa chcem opýtať, Praslava, že čo si myslí o tom, že viete, ako kedy si nás učili v škole, že prídem do obchodu, zoberiem si koľko chcem. Hej, hovoríme o liberalizme, o komunizme, marxizme a teda. Čo si myslí o tom, že budeme také uvedomeví, že príjem do obchodu a zoberiem si len toľko, peniaze nebudú, platidlo nebude, zoberiem si toľko, len koľko potrebujem a tak ďalej. Hej? A takto, ešte k tomu, k tej ekológii, hej, a k tomu boomu Gretka, menom Gretka. Neviem, čo to, ja som to nepozeral, že čo to je za slečna, 16-ročná, ale to vyzerá troška taká chorobomyselná. No, takto, že viete, pán Igor Matovič išiel po Kušnírove, keď bolo veľký boom, akože po pani Kušnírove, pretože bolo veľké halo okolo toho, áno. No, a pani Kušnírova sa s ním ukazovala, že bude on chceť stiahnuť aj tú Gretku do svojej strany? Ty už fakt, ako takto do obeda, Peťo, takto drogy, no na večer. Víš, džentlmani chlastajú až po západe slnka, ja by som s tým chlastom bol veľmi opatrný, fakt, naozaj. To je fakt jed. Dobre, pekný deň, ahoj. Dobre, čaute. Dobre, k tej otázke liberalizmus alebo hociaký izmus, či nás dovedie k tomu, že v obchode si budeme brať len to, čo potrebujeme, nie. Všetky tie izmy, ten najzákladnejší účel je poprvé redukcia počtu obyvateľov, po druhé vypestovanie biorobotov, ktorí budú pracovať. Treba vychádzať z princípu, že a to platí pre elitu hociakého stupňa, A tým pádom aj pre tú najvyššiu. Oni majú pocit, alebo nie že pocit, oni sú presvedčení o tom, že všetky zdroje tejto planéty sú ich. A nejakí ľudkovia, ktorí tu žijú v pošte 7-8 miliárd, im ich vyžierajú. Ale však to sú moje zdroje. To ja nemôžem dopustiť, aby ste mi ich vyžierali. Kto hovoril o Rusku, teda, že je nespravodlivé? Albrightová? Že je nespravodlivé, že je nespravodlivé. Že majú toľko zdrojov. Áno. A že áno. Sa nechcú podeliť? Áno. A nie, tam je to druhé, a to je v úvode koncepcii, a myslím, že generál Petrov mal toto používal pri prednáškach, že ich základná otázka, keď začali robiť koncepciu, alebo keď sa začali zamýšľať nad tým, tak tá základná otázka bola, že žijeme v Sovietskom zväze, vtedy to bolo ešte Sovietskom zväze. Máme tu všetko. Máme tu nerastné bohatstvo, máme tu šikovných ľudí, máme tu všetko. Ale prečo sa tu tak ťažko žije? Kdežto na západe, v západnej Európy, nemajú nič, ale žije sa tam ľahko. Toto je problém. Problém je prerozdeľovanie, organizácia prerozdeľovania zdrojov. Aj dnešné Rusko má všetko na to, aby žilo všetko obyvateľstvo na jeho území šťastne a v blahobite. Napriek tomu sa tak nedieje. A prečo? Pretože ten systém je aj tam západný, to znamená elitársky, to znamená otrokársky. Takže žiadny izmus nás nedovedie k tomu, že si spravodlivo niečo budeme deliť. Len my medzi sebou sa môžeme zorganizovať spôsobom, aby sme sa delili medzi sebou spravodlivo, ale to je ešte dlhá cesta. Máme telefonát. Dobré ráno, komu? Dobré ránko do štúdia a do Miro Anglicko. Ahoj, Mirec. Ja mám odkaz pre vás z Francúzska. Ja viem, kto ten z tej Sfingy ten nos odlomil a viem aj, kde je. Bol to Gérard Depardieu v misii Kleopatra a hodili ho pod tú Sfingu. To je všetko zatím. Miro, ďakujem. Ahoj. Ďakujeme, áno. Dobre, ďaká aj za toto. Aj maily chodia, skúsim jeden. Dobré ráno, do štúdia pozorne počúvam, čo hovorí pán Praslav a nemôžem s ním súhlasiť, že nie je to ešte s nami také zlé. No so Slovákmi žiaľ to také zlé je, lebo tu nie je to ľudí, ktorí by viedli Slováč, nemáme silnú pronárodnú stranu, ktorá by nám dávala nádej. Včera som počúvala pána Mečera a ten ti už tiež nie je si istý tým, že by niečo zakladal, bude len podporovať. No iste hovorí pán
Harabín, no my nepotrebujeme takých podporovateľov, ale silného vodcu, lebo tí, ktorí sú teraz vo vlade akože pronárodní, tým už málo ľudí verí. Preto si nemyslím, že je tu ešte nádej, no žiaľ, už len nádejace je málo. Lebo sú tu silné progresívne hyeny, ktoré nás idú potopiť a Slováci to neuvedomujú, lebo polovica ľudí vôbec nevníma politiku, starajú sa o to, čo dať na stôl, mať kde bývať a ako prežiť. Hrozí nám tu migračná invázia. Vidíme Západ, ten je už totálne likvidovaný, chcú nás oddeliť od Ruska, nestačí nám držať palce, treba ľudí informovať a my médiá nemáme, ktoré by to robili. Infovojna a Slobodný vysielač je málo, pretože preto to nevidím ružovo. Ďakujem, Mária. Ja odpoviem v krátkosti. Keď Noro Lichtner zakladal a bol spoluzakladateľom Slobodného vysielača v roku 2013 a to, čo je, čo sa týka alternatívnych médií dnes, v roku 2019, za 6 rokov, je diametrálne, ale že veľký rozdiel. To nie je tak, že hop na kraju bude tela, zajtra budú všetci informovaní. To je dlhodobý proces. A my máme telefón. Dobré ráno. Dobré ráno, to je Ríšo z Anglicka. Môžem? Jasné, nech sa páči. Začnem, ja by som povedal ku všetkému niečo, začnem postupne. Prv od tej 5G sieti. No áno, ľudia si to vyberú, lebo keď vám niekto povie, že budete vedieť skôr o svojej chorobe, ako príde, sa len vycíkate do tej toalety a ona to zanalýzuje, napríklad máte preplnené databázov. Viete, no môže to byť presne tak naopak, zneužite, príde do práce, bude zákaz jedenia mesa napríklad. A teraz sa vycíkate v robote a vy ste zohnali niekde meso, budete mať prúser, pretože tak nastane kontrola, ale tí ľudia to aj tak prinesú do svojho života, lebo budú chcieť vedieť odpovede na svoje choroby, na svoje zdravie a tak, takže presne to 5G príde. Tak, potom ďalšiu vec som povedal k tej elektrike a k tomu vodíku, to je veľmi zaujímavé. Ešte v minulom ročníku som študoval na TU Košice, na Banickej fakulte, tak sa riešila ťažba uránu. Naša docentúra chodila na také stretnutia, neviem, kde vo Francúzsku, Belgicku. To boli svetové sympózie, kde sa riešilo, ako sa bude ťažiť a či vlastne elektrika bude vlastne to energiou budúcnosti alebo vodík. Tým sa to ešte vlastne presne nevedelo. Promýšľal sa nad tým, že vodík, urán sa bude mleť pod zemou, tam sa aj spracuje, lebo to stóny vyťažiť asi 3 gramy, tam sa aj spracuje, energia sa využije na štiepanie tej vody a tá sa bude potrubím ako Kuwaitu, keď tečie ropa, sa bude distribuovať na povrch vodík. Takže toto sa riešilo a táto technológia ináč mala byť zavedená aj do Košíc, aj pod Jahodnú, kde malo byť obrovské ložisko uránu. Je zaujímavé, idem o paradoxoch, že pán Rizman, ktorý sprevádza našu prezidentku, idú rozprávať o eko, idú rozprávať o zatvorení baní, keď oni nám zrušili ťažbu uránu, ja som s ním aj komunikoval v tej dobe, mal odporné hlášky, škoda, že som vymazal e-maily. On prezentoval v Košiciach modely, ktoré použili Francúzi niekde v Afrike pred 70 rokmi, alebo ja neviem kedy, úplne toxické miesta vyrobili neobývateľné nejaké odkaliska, čo už dávno neexistuje, to nikdy tak už ťažiť nebude. Mohla byť Slovensko ako taká malá, mám taký malý Kuwait. Oni rýchlo čo urobili? Rýchlo urobili proti tomu niečo, aby Slovensko sa nepozdvihlo ekonomicky. Odstavili nás od uránu, ktorý mali úplne ináč ťažený, úplne ináč. Energeticky sme mohli byť nezávislí. Rýchlo rozpredali tie pozemky ľuďom, nevedomým, ktorí si nevedomujú, že tam, kde je radioaktívna ruda v podzemí a pri jej štiepení sa uvoľňuje radón, to je plyn, ktorý uniká z pôdy, lape sa na aerosoly, na prach a spôsobuje rakovinu. Hej? Preto, keď aj idete stavať dom, tak môžete dostať, alebo si pozrite mapu, geodetický úrad Dionýza Štúra a tam máte vlastne mapy Slovenska a máte tam aj radónovú mapu, kde by ste vlastne nemali bývať, kde vlastne vám uniká z podzemia radón, áno? Takže oni vlastne predali tým ľuďom, aby si urobili miesta oddychu na Jahodnej, hej, ktorá je radioaktívna, uniká tam radón, aby mali rakovinu, napriek tomu, aby naozaj inteligentne diskutovali s tými ľuďmi. A presne to je zaujímavé. Praslav sa dotýka veľmi často múdrych vecí, ale veľa vecí by som prečesal, osolil na koreniu a jedna z tých je prečo. A toto dobre povedal, že hej, prečo nie je ten vodík? To je veľmi zaujímavé a presne tak to ani napadlo, lebo ľudia by si ho sami doma vyrábali, no sami, no pomocou technológií z obchodu samozrejme, ale už by nebol na tom zisk. A tieto paradoxy sú všade, že oni teraz idú riešiť eko a nám zastavili takýto eko projekt, práve Rizman, ktorý sprevádza našu Čapnitovú, to sú ako neskutočné veci. A takéto paradoxy sú stále, by som šiel ďalej, ak môžem. Napríklad zoberte si s Ukrajinou. Nikto nehovorí o tom, že tesne pred vojnou bola taká vec, že Čína oslovila Ukrajinu, že sa stanú ich záhradou. Že im budú pestovať zeleninu, najrôznejšia pôda, obilnica sveta. Ukrajinu to malo postaviť úplne na lídra v pestovaní, v
v poľnohospodárstve. Presne vtedy prišiel tento problém. To je úplne zaujímavé paradoxy. A takéto sa dejú všade, viete, to je podobné, keď kedy pred 10 rokmi zistili, že kreveta obsahuje proteín, ktorý obnovuje mozgové bunky. Momentálne vyšli nové veci, že krevety netreba jesť, lebo to sa ničí nejaký ekopriestor niekde a tak. Takže furt takéto paradoxy vychádzajú. No, vždycky je otázka. A teraz vlastne to Ukrajinou presne vidno, ako nechceli dovoliť, aby ostala vo východnom bloku. Ja by som povedal takúto tézu, takúto myšlienku, ktorá asi nie je len moja, že asi svet sa delí do blokov. Svet sa delí do blokov a toto je odpoveď na to, prečo sa vytvára ten kalifát, prečo tí Arabi tečú na tento západ. No preto, lebo sú ekonomicky prepojení z tej ropy, hej, tých peniaz tam je veľa, hej, tá burza v Londýne, to je prepojené s tým svetom. A tento arabský svet nikdy nebude patriť do turkického sveta. Tam oni vytvárajú vlastný blok, tento mongolo-turkický, alebo to nazvať blok. Je zaujímavé, že aj Maďari sa napríklad už oni nie sú. Ugrofíni, oni už nie sú. Oni sú už Turko-Tatári. Už sa to obracia celé. Hej, lebo sú presne vidno, že chcú patriť do toho iného spolku. Arabi tam nebudú nikdy patriť. Preto je to tak vymyslené, že arabský svet sa musí prepojiť s Európou a vytvoria blok. Ale presne, ako bolo povedané, je z toho východnou Európou, to asi to veľmi nebude. Východná Európa by mala ostať v celku a naozaj sa orientovať na silnejšie slovanské štáty, lebo nás pohltia. A to všetko je, si myslím, postavené tak, aby ten slovanský svet bol, nie je to paranoja, aby bol úplne vymazaný. To sa mi potvrdilo vtedy, ak prepuklo všetko s genetickými testami, keď začali byť testy prístupné ľuďom. Ja som tiež dostal, pred 8 rokmi. To bol veľmi zaujímavý. V debatách pripíle sa vždy hovorí, Slova, nikto nie. A o tom sa dajú otvoriť veľké debaty. Vidno až do polky Európy, ak zasahuje ten slovanský svet, celé to východné Nemecko, Rakúsko, sever Talianska, proste ten slovanský svet je veľmi rozsiahlý. To veľmi nie je rozpitvávať, ale bolo by to, lebo on je veľmi zaujímavý, on je rozštiepený na také tri vetvy. Jedna je tá persko-indická, tí Árici, jedno veľmi maličké, čo vôbec nemá odnože, to je tuto ešte na ostrovoch okolo Británie, kde je Jersey a tieto ostrovčeky, to je veľmi zaujímavé. A táto os bola cez slovanský svet prepojená v dobe bronzovej. V dobe bronzovej, ktorá sa poslala kvôli železu, ten lanovárny svet, ktorý bol od tých vodcov, vojakov, od tých poľnohospodárov, možno boli Slovania, až po tých šudrov na spodku, sa rozbil. Ja si myslím, že to rozbili ľudia, nie tí vedici. A preto títo ľudia to majú ako karmický trest a to Švargová noc. To trest za to, chceli iný svet, chceli si to porozbíjať, nepačilo sa, ako to bolo, sa to rozbilo, začala migrácia ľudí, vytváranie týchto blokov. A toto nové blokové zadevolenie sveta narobí zase strašne veľké problémy. Ale toto chcem povedať. Toto chcem povedať, že stále ide o tie kovy, stále ide o tie komodity. Ešte odpočím aj k tým Turkom, obrázek, už všetkému chcem niečo povedať. A už len otázku, lebo skutočne nás tlačí čas a tých mailových otázok je veľa. Ale je to veľa vecí, by som otvoril veľmi zaujímavé debaty. Turci chceli ovládnuť bane, jednoznačne bane. A boli vedení Áricami. Takisto ako boli či už Chazári, alebo všimte Maďarsku. A DNA napríklad toho ich kráľa prvého, Štefana. Tam je DNA presne ako mali Árici. Takže tie mongoloidné národy boli vedené Áricami a s nimi boli vytvárané. Preto sa mi nepáči teória, že Chazári boli. No oni to boli zmiešané kultúry. Mali vodca Árícu a bojovníci a tí, čo zastupovali, boli Turko-Tatári. No ale im išlo hlavne o tie bane, o zlato na Slovensku. Hneď sa dostať na Slovensko pod hory, ovládnuť bane. A keď máte bane, máte príl, lebo máte peniaze, viete platiť šo armádu. Ale otázka, môžem to zakončiť, dobre, je to veľa. Zakončil by som to tak, že čo povie na to Praslav, že naozaj ide o vyhľadenie Slovanov, ukazovať genetické testy a to by mu naozaj už rozhodilo celé to vnímanie sveta, odhaluje to dejiny, odhaluje to migráciu, odhaluje to naozaj všetko. Naozaj ľudia, pozrite, že je stránka eupedia.com, tam je všetko o genetike sveta. Tam sa také veci zistiť. Také dobre, veci, otázka bola položená. Dobre, zastavím vás. Dobre. A nás... Tak, nech sa páči. Dobre, v podstate sumárne je to presne to posledné, že či ide o vyhľadenie Slovanov. Nie len. Ide o zníženie celkového počtu obyvateľov na celej zeme. Čo sú to Slovania? To je ten zásadný problém. Ja keď hovorím o Slovanoch, tak hovorím o tom, o všetkých potomkov pôvodného jednotného národu, ktorý obýval celú severnú pologulu zemskú. To znamená územie dnešnej Európy, územie Severnej Afriky, územie Blízkeho východu, India, Čína, Amerika, dokonca Južná Amerika, Peru je Perún a tak ďalej.
Čiže niekedy bol na svete jeden veľký národ hovoriaci jednou rečou, to je presne aj to, čo sa v Biblii spomína, ktorý bol rozdelený nie na základe genetiky, ale na základe jazyka, ktorý začal jednotlivé časti používať, ktorý poväčšinou sú tie jazyky dokonca aj umelé. Umelý jazyk je latinka, umelý jazyk je angliština, poloumelý jazyk je nemčina. Takže v podstate súčasní Nemci, Maďari, Angličania, proste všetci ľudia svetlého typu, svetlého pokožkov, sú potomkovia jedného národa. Všetci sme bratia a sestry. Potom ešte existujú ľudia čierneho typu a žltého typu. No a takže nie je to o vykynožení len Slovanov, ale všeobecne všetkých týchto. A bolo tam strašne veľa tém, ktoré oné, ale máme ďalší telefón? Nemáme telefónat, len ukážem, že... Lebo bolo tam veľmi veľa tém. Vodík je tiež taká téma, že vlastne všetko vo vesmíre, alebo absolútne najviac rozšírený prvok vo vesmíre je práve vodík. Hej, slnko je vodíkové, zo zeme sa nám tlačí vodík a tak ďalej. Takže veľa by to bolo. Máme telefonát. Dobré ráno komu? Dobré ráno, Adrián. Zdravím, Pasava tiež. Takto, chlapci. Chváľa Bohu, že som sa dovolal a že som vás počul dneska. Ale takto. Môžete potom Pasavovi povedať, že kto som, vieš, kto volá. Čiže takto, chlapci, varíte stále zo vzduchu. Stále je to celé postavené iba na tom, že ľudia sa jedného dňa zobudia. No, ľudia sa nezobudia. Ľuďom treba ukázať cestu a treba im ukázať cestu takzvanú, by som povedal, materiálnu. Hej? To sme, my sme o tom rozprávali spolu na telefóne, to je zase na dlhú debatu, teraz tu na to rozoberať. Čiže len pár slovy toľko by som povedal. Vedel by to, môže sa so mnou spojiť, ty máš Skype na mňa. Hej. Neexistuje politické riešenie situácie ľudia. Neexistuje. Existuje jediné ekonomické riešenie situácie. Jediné ekonomické, a to nemôže ísť od politikov, musí to ísť od ľudí. Áno, čiže ten istý spôsob, ako sa všetko stratilo, tým istým spôsobom sa to dá dostať späť. Pretože Ľubo Huďo stále rád hovorí neviditeľná ruka trhu. Lenže tá neviditeľná ruka trhu funguje na obe strany. Nie len pre nich, a môže fungovať aj pre nás. Hej? Aby sme si rozumeli. Čiže postaviť ekonomiku na nohy, politici to nespravia. Musia to spraviť ľudia. Hej, ale to je teraz, máme málo času na to, aby som o tom hovoril niečo. Takto, keď chceš dať Prasovovi potom kontakt, môžeme sa spojiť. Ty ten e-mail, čo som ti písal, možno ešte máš. Mm-hmm. Hej. Mm-hmm. Tam sú všetky tie body, ktoré treba prejsť. Ja si myslím, že bolo by dobré, keby sa dáte takto, jak sa hovorí, že ščuchnete dokopy a v tej ďalšej relácii by vlastne to, čo si mi písal, o čom sme sa my bavili už dávno, by už konečne išlo von, aby sme sa tiež netočili dokola, lebo ľuďom treba ponúknuť nejaký ten obraz, že pozor ľudia, aj toto tu existuje. A ja súhlasím a Praslovi samozrejme dám kontakt a veľmi sa teším. Potom vám poviem, že o čo ide. Takže v tej ďalšej relácii pokojne obidvaja vás tu rád privítam. To chcem presne podporiť, že poďme do ďalšej relácie spolu. Presne, no? Že... Čo ty na to? Vieš, ako som ja na tom s časom, prvá vec. Uh-huh. Ja by som skôr v podstate, neviem ako on je na to časovo, ale cez Skype by sa dalo, alebo nejako takto rozumieš. Jasné, cez Skype by sa dalo úplne v pohode. Skype máme k dispozícii. Čiže ťa pripojím ťa do relácie a môžeme debatovať a môžeme si určiť nejaký dátum a pôjdeme aj s takýmito riešeniami von. Ďakujem ti veľmi pekne, že si zavolal a teším sa, že teda v tej ďalšej relácii vlastne ponúkneš ty svoje riešenie z tvojho pohľadu. Ďakujem veľmi pekne. Jasné, majte sa, čau. Ja zatiaľ len veľmi v krátkosti poviem moje riešenie alebo moje nejaké predstavy o tom, že ako sa dajú riešiť tento stav. Poprvé, najrýchlejšie riešenie, ale najnepríjemnejšie, je reset systému cez vypnutie elektriky. Proste na princípe ľudstvo sa zmení len ak bude na pokraji katastrofy. Ale nie také katastrofy, že už rovno atomová vojna a podobne, alebo to už ťažko sa bude prežívať, ale vypnúť elektriku. Neznamená to, že sa idem zapojiť do nejakých buniek, ktoré teraz bude pracovať na nejakom takomto pláne. Nie. S cvikačkami chodiť po sídliskách. Odporúčam film Keanu Reeves The Day When Earth Stood Still, čiže deň, keď sa Zem zastavila. Druhé riešenie je konceptuálne, je to riešenie cez výchovu novej generácie, aby tá nová generácia vychovala svoje deti, aby ich deti mohli systém zmeniť.
bohužiaľ najdlhodobejšie, ale jediné najreálnejšie. A tretie, a to je vec, ktorú robíme zrovna teraz a práve teraz, je čím viacej informácií, nielenže sa vypustí smerom do uší ľudí, ale všeobecne do informačného poľa. Jak to veci volajú? Nie geomagnetické, ale... No, nespomeniem si teraz. Majú na to nejaký názov. Proste existuje medzirodové pole energetické, kde všetky informácie sa zachovávajú. To znamená, že ja keď dnes pomyslím, že ako si viem predstaviť spravodlivejší svet, nebodaj to poviem, tak sa to dostane do všeobecnej energetiky a nakopí sa to a nakopuje sa to viacerými myšlienkami, informáciami viacerých ľudí. A aj to potom vplýva spätne tlakom na jednotlivých ľudí, aby sa zmenili. Takže aj to je cesta. Ekonomicko neviem, to presne uvítam v reláciu, kde sa o tom budeme rozprávať a o ekonomike sa môžeme hodne. My tie maily nestihneme. Konceptuálna moc, delenie moci, riadenie procesov, druhý typy ľudskej psychiky, vyjadrenie hostí beriem. Vnímam ich ako pohľad na problémy, ktoré mnohým, povedal by som prevažne väčšine, spoluobyvateľom planéty nič nehovoria, pretože sa tým vonkoncom nezaoberajú, nerozmýšľajú v intenciách, súvislosti, minulosti, prítomnosť, budúcnosť. Stále však ide o rovinu konštatačnú. Takto to bolo a na základe toho a tamto sa to takto je a takto ako si to bude, respektíve takto ako si by to asi malo byť. Čo ma ale trápi a neviem si odpovedať. Kde je prazáklad toho všetkého? Prečo to tak je? Prečo na jednej z planét univerza existuje, nazvime to civilizácia, práve s takýmto vývojom? A prečo vôbec tu taký či onaký vývoj je? Odkiaľ sa toto čosi, čo označíme, povedzme, realitou, pre niekoho priateľnou, pre niekoho odmietanou, napríklad aj typy úrovne ľudskej psychiky, odkiaľ sa to vzalo? Kto alebo čo dalo tejto realite pravidlá tvoriace celý tento systém, v akom tu my všetci fungujeme? Je to náhoda alebo produkt akejsi, povedzme, nehmotnej vôle, absolútnej idei stojacej mimo zákonitosti prírodných javov a procesov a závislej od akejkoľvek inej moci. Mám za to, že ak niekto na to príde a odpovie, je po probléme seba záchovy. Marian. Z môjho pohľadu zatiaľ na základe doterajších mojich znalostí dôvody môžu byť dva. Jeden je, čo by konceptuáli nazvali akokoľvek divne, to znie Boží. Čiže Boží zámysel alebo nejaké premyslenie, že život v tomto trojdimenziálnom svete na tejto konkrétnej planéte človeka je o tom, aby sa učil, aby sa naučil, aby sa zmenil a aby vyspel. Ja tiež som zástanca tej teórie, že ja ako človek nezomieram, že zostane tu niekde po mne nejaká materia, nejaké telo a podobne, ale že žijem buď nekonečne alebo dostatočne dlho a že táto moja prítomnosť tu, ktorá môže byť aj opakovaná cez reinkarnácie a podobne, je na to, aby som sa naučil, spoznal, kde som urobil chyby, zmenil sa a postúpil ďalej. To je jedna teória, prečo vlastne žijeme v takej trápiacej sa civilizácii. Na druhej strane, ak odignorujeme oficiálnu históriu a trošku triezvejšie sa pozrieme na to, ako ľudstvo žilo v určité časti našich dejín, tak zistíme, že ono žilo tým správnym spôsobom. Dokonca aj dnes sa nájdu nejaké kmene v pralese a správny spôsob. A tu nastupuje to, že je dosť možné, že my, naša generácia a aj generácie pred ním, žijeme v postkatastrofickom svete, kde je veľmi pravdepodobné, že niekde v 16. 17. storočie sa tu odohrala veľká vojna, veľká katastrofa, kde zmizlo asi 90% ľudí. Civilizácia sa ledva pozviechala. Tú civilizáciu, ktorá zanikla, my poznáme ako antická, ale jej koniec je niekde 16. 17. storočie. Ledva sa pozviechala, tam medzi katastrofická civilizácia už stavala stehiel. A v polovičke 19. storočia sa znovu odohrali nejaké vojny, nejaké katastrofy. My to poznáme ako napoleonské vojny, búrske vojny a tak ďalej, dobíjanie Angličanov celého sveta, kde znovu sme boli vyvrhnutí. Potom máme minulé storočie, kde vieme, že boli dve svetové vojny na našich územiach. Takže my neustále ako civilizácia ledva prežívame, ledva sa zviechame z nejakých katastrof, čiže ledva vstávame z toho pračlovečieho stavu a vstupujeme do nejakého vedomia. A cez to globálne riadenie je nám zamedzované, aby sme sa vyvinuli ako ľudia, ako človek. Takže zdá sa to zvláštne, že sme takí degenerovaní v podstate oproti tomu, že čo by sme mali byť.
Nestíhame to. Nestíhame to. Na druhej strane, dneska je to tak všetko urýchlené, že možno zrovna nastáva doba, kedy to začíname stíhať. Po prípade aj platí to, že Svarogová noc skončila niekde okolo roku 2012, začal Svarogov deň, čiže aj energetika je priaznivá. No, nestíhame, veru, nestíhame. Ani maily nestíhame. Ale čo ja teraz v tejto chvíli robím, všetky maily, ktoré sme neprečítali, tak preposielam na vašu adresu. Dobre? A ak budete mať čas a chuť, tak môžete zodpovedať. No, musím sa s vami rozlúčiť, lebo však 12 hodín za chvíľku. Ďakujem s poslucháčom, ktorý telefonoval, tak už má váš mail, takže sa vám určite ozve a tá ďalšia relácia by mohla byť práve o tom. Ale tých tém, ktoré sa dajú rozoberať, je naozaj veľa, ako sme mali možnosť počuť aj poslucháča Ríša. Tiež aj som našiel aj potom mail, že toľko vecí by som vedel na celú reláciu. No, len treba povedať, že treba dať priestor aj tým ostatným. Dnes nevyšlo na maily, ale ja tie maily rozpošlem, teda prepošlem Praslavovi a ak bude mať čas odpovedať, tak vám určite odpovie. Praslav, ja ďakujem veľmi pekne za čas, ktorý ste strávili s nami, ktorý ste obetovali práve pre dopoludne na Infovojne. Želám pekný deň a snáď do mesiaca a do dňa sa opäť stretneme v štúdiu. Ďakujeme pekne za priestor a veľmi rád zase za mesiac tu. Ja sa s vami lúčim takisto, pretože 12. hodina sa blíži, ale jedným očkom ešte môžem nazrieť na avízo, do avíza na večernú informačnú vojnu. Čo bude témou? No rozľubom rozoberu dve aktuálne udalosti, ako už tradične teda budú rozoberať. A druhou témou je Európa Malta. Minisummit 4+2 nám opäť podsúva ekonomigrantov a krimigrantov. Toto večer si môžete vypočuť naživo, ak vám teda to čas nedolie, pracovné povinnosti alebo niečo iné k dispozícii, je vám samozrejme archív. No a my s dopoludním sa budeme počuť zajtra krátko po 9. hodine. Dovtedy majte pekný deň, držte sa a to doklepeme do toho konca týždňa. Pekné dobré ráno. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk